Milí poslucháči, je 6. júna 2025 a vítajte v našej pravidelnej relácii Pekný deň s Adrianou Krajníkovou. Od mikrofónu vás zdraví Adriana a zo štúdia v Banskej Bystrici Peter Kršiak a Peter Spišiak. Zmarené referendum o protiruských sankciách a arogancia moci prezidenta Petra Pellegriniho. Úvod ponechám stručný, pretože o týchto otázkach sa budeme priamo rozprávať v dnešnej relácii s predsedom Slovenského hnutia obrody Robertom Švecom, iniciátorom referenda a o otázkach s tým spojených ako o skutočnej vláde občanov ako jediného nositeľa moci v štáte. Telefónne číslo do štúdia je 048 381 0101 a adresa na písanie otázok je studio@slobodnyvysielac.sk. Pred nami je príjemné rozhlasové poludnie a popoludnie. Prajem všetkým pohodové počúvanie a nádherný piatok. Takže, milí poslucháči, ešte raz nádherné už popoludnie dnešného piatku 6. júna 2025. A v prvom rade takúto technickú otázku by som hodila do pléna. Ja mám pokazené svoje technické zariadenie, cez ktoré vysielam. Pôvodne cez Skype som bola napojená, potom cez Telegram a keďže teda došlo k nejakej poruche, ktorú som si zapričinila sama, svojou neopatrnosťou, idem teraz cez telefón, tak verím, že spojenie bude dobré a že aj zvuk bude dobrý, takže ja poprosím takú prvú otázku do štúdia Petra Spišiaka, aby mi potvrdil, či ma je dobre počuť a či je to počúvateľné cez ten telefón. Dobrý deň, zo štúdia Banská Bystrica hlási Peter Spišiak. Všetko je v poriadku, môžete pokračovať. Dobre, tak ďakujem pekne. No takže tému relácie som oznámila v tejto zvučke a ako tie dni bežia a udalosti sa rýchlo menia, tak naozaj tému som potrebovala na rýchlo spracovať a dala som aj článok, ktorý som ale teda dala aj na Facebooku som ho teda musela stiahnuť, lebo znova nejaký technický problém nastal, to už nie je môjim pričinením, nejak sa to tam zvláštne správalo. Takže článok na Facebook doplním, ale nájdete ho na mojej stránke žalobyvočištatu.sk a tam je základ tej otázky, ktorú budeme dneska rozoberať, ktorá spočíva v zmarenom referende, ale za tým stojí oveľa a oveľa horšia otázka a to je vôbec postavenia občana ako človeka, jeho vplyvu na jeho vlastný život ako jediného nositeľa moci v tomto štáte a vôbec v spoločnosti, pretože spoločnosť stojí na občanoch. A je nemožné, ak občania zorganizujú, ja to nazvem teraz tak, nie právne, ale zorganizujú istú iniciatívu, kde zozbierajú 450 000 podpisov, čo je pri počte občanov 5 miliónov, kde polovica, ja neviem, či teda voličov a ľudí teda dospelých, ktorí vyjadrujú už svoju aj politickú vôľu, je polovica alebo nejaká nadpolovičná väčšina. Proste číslo 450 je enormné množstvo a aj úspech iniciátorov o takéto referendum, o takúto činnosť, ktorou by sa občania mali zapojiť do svojich životov. Je proste na občanovi, ako sa rozhodne, s kým chce žiť, ako chce žiť, s kým chce spolupracovať, kamarátiť sa, obchodovať v rámci teda aj medzinárodných vzťahov a je na občanovi, aby povedal, že ak niečo dokonca a navyše zasahuje aj do jeho vrecka, do jeho financií, tak má sakra právo sa k tomu vyjadriť. Zároveň táto otázka, ktorá bola predmetom referenda, v ktorom sa budeme baviť, je priamo dotknutá s bezpečnosťou nášho štátu. Čiže ja som aj v článku poukázala na to, a keďže teraz som právnik a svoje témy zameriavam vždy aj na právnu otázku, tak postavila som to do roviny ústavy, článku 93, odsek 2 a odsek 3, kde iba stručne sa dotknem toho, že ústava nie najšťastnejšie, tak referendum stavia a nehovorí o tom referende veľmi veľa. Práve preto, a to je tá otázka, že sa neráta s občanom, že sa bude podieľať na vládnutí sám sebe, ale občan odovzdaj svoju moc a ďalej drž ústa a drž krok.
A toto skutočne vytočí uvažujúceho a svojprávneho človeka, ak sa stretne s tak ťažkou aroganciou moci, ako momentálne, a nie že momentálne, ale znova a zás prejavil človek vo funkcii prezidenta republiky Peter Pellegrini, ktorého ja osobne za prezidenta vôbec nepovažujem, pretože podľa môjho právneho názoru tento človek sa na tento post dostal podvodom, ktorý som v minulosti právne rozoberala a aj som článku sa ho úplne len tak stručne dotýkam. A čo je zaujímavosťou na veci celej je to, že máme druhýkrát na scéne duel Pellegrini a náš dnešný host Robert Švec, teda Peter Pellegrini kontra Robert Švec, kde Peter Pellegrini druhýkrát, a ja tvrdím, že znova nezákonným spôsobom, vyporiadáva si svoje nejaké účty, alebo nazvime to teda nejaké okolnosti so svojím zrejme asi vážnym súperom. Takže dnešná relácia bude práve s Peterom Slovenského hnutia obrody, ktoré iniciovalo túto úspešnú petíciu na zabránenie Slovenskej republiky, alebo teda postavenie sa Slovenskej republiky proti týmto skutočne nezmyselným ruským sankciám. Dôvodov je množstvo, tiež si až teraz dopodrobná rozoberať nebudeme. A ja zastávam aj právny názor, aj politický spoločenský názor, ktorý má aj Slovenské hnutie obrody v tejto otázke, ktorý má doktor Harabin v tejto otázke a v konečnom dôsledku vyhral teraz aj spor o tejto otázke. Vážne trestné konanie, ktoré nenazvalo Ruskú federáciu a nie aktivity, aj keď túto naozaj vojenské aktivity sú veľmi vážne, ale nenazvalo to, že je to agresiou Ruska voči Ukrajine. Naopak je množstvo medzinárodných postojov spoločenstva štátov, že je to opačne, agresiu zavinilo a agresiu vykonala v prvom rade Ukrajina. Dobrým, túto tému si nebudeme až tak rozoberať. Podstatná je dneska referendová otázka. Teda Slovenské hnutie obrody vyhlásilo petíciu na to, aby teraz, ja rozprávať laicky, aby Slovenská republika teda neuplatňovala. A preto to budem rozprávať laicky, pretože toto je veľmi veľká podstata celej tej otázky, ktorú sa snažia orgány zmiať do toho, že referendová otázka bola postavená tak, že je v konečnom dôsledku nevykonateľná. No, nie je to tak a keby aj, budeme sa dneska o tom rozprávať. Čiže Slovenské hnutie obrody zrealizovalo úspešnú petíciu 450 000, alebo teda 400 000 podpisov občanov, ktorí majú za to, aby Slovensko zrušilo sankcie proti Ruskej federácii, alebo teda aby sa postavilo proti týmto sankciám, aby teda takúto politiku sme viedli na medzinárodnej úrovni. Bola petícia predložená prezidentovi, ktorý sa k tomu postavil tak, že ju túto petíciu zmáril, alebo referendum zmáril a nevyhlásil ho. A tomu povedal veľmi závažné dve veci, ktoré mne ako právnikovi zarezonovali, o ktorých sa teda budeme baviť. Ja ešte predtým, než privítam nášho hostia, pána Roberta Šveca, vám prečítam niečo o referende a o tom s ním budeme rozprávať. Z Ústavy Slovenskej republiky a teraz komentára emeritného ústavného sudcu Jana Drgonca, ktorý naozaj ho ja osobne a odborná verejnosť takisto považuje za veľkého odborníka v ústavnoprávnych otázkach a bohužiaľ dnes už týchto odborníkov nemáme. Takže, respektíve ich môžeme, ja neviem, či na jednej ruke zrátať. Takže článok 93 odsek 2 ústavy hovorí o tom, že referendum sa môže rozhodnúť aj o iných dôležitých otázkach verejného záujmu. A docent Drgonec k tomu hovorí: cyklicky opakovaným zámerom politických elít Slovenskej republiky, a dávam do pozornosti, že táto ústava tento komentár je písaný v roku, je to druhé vydanie z roku 2007. Takže v roku 2007 konštatuje otázku, ktorú si kľudne môžeme kopírovať na dnes, že cyklicky opakovaným zámerom politických elít Slovenskej republiky je presadenie výkladu, ktorým sa referendum zmení na plebiscit. Čo je plebiscit? Rozdiel medzi plebiscitom a referendum pochopíte o chvíľočku z ďalšej citácie.
V tejto otázke sa však celkom jednoznačne vyslovil Ústavný súd, ktorý v konaní o výklade ústavy 21. mája 1997 uviedol. Citujem. Referendum je ústavnoprávny inštitút, ktorého účelom je zabezpečiť občanom štátu, aby bezprostredne spolupôsobili pri tvorbe štátnej vôle. Občania v referende uplatňujú toto svoje oprávnenie hlasovaním, ktoré má právne účinky. Hlasovanie občanov bez právnych účinkov je ľudovou iniciatívou plebiscitom. A k tomu je zbierka nálezov a uznesení Ústavného súdu. Ďalej ten výklad pokračuje a my si ho rozoberieme v druhej časti relácie po tom, čo skončíme rozhovor s pánom Robertom Švecom, pretože má svoj ďalší program. Takže ja by som privítala v tomto momente už nášho hostia, pána Roberta Šveca, predsedu SHO. Pekne vítam, pán Švec. Pekný deň prajem a veľmi pekne ďakujem za možnosť s vami slobodne diskutovať. Takže poďme rovno in medias res, ako hovorí aj doktor Harabín. A mne sa to veľmi ako páči, pretože skutočne to má hlbokú myšlienku, ja ju ako právnik to in medias res vnímam ešte z oveľa iného významu. Teda, k čomu došlo? Došlo teda k tomu, že Peter Pellegrini vás ako politického, zjavne sa vás ako politického supera, ja už teda čítam aj inak veci, ako si obávam. A druhýkrát má on s vami konflikt, kde zmaril teda istú iniciatívu na vašej strane. Je o to, že Peter Pellegrini sa, ja som v článku poukázala na viaceré teda informácie z iných médií a použila som aj citáciu z denníka N, kde ja som dala do úvozoviek, že pekne zhrnuli to, čo povedal Pellegrini a teda uviedli to, že Pellegrini upozornil na to, že pri súčasných technických možnostiach je vďaka umelej inteligencii veľmi jednoduché zozbierať podpisy k referendum a prezidentská kancelária pri súčasnej legislatíve nemá možnosť overiť ich právosť a zároveň povedal jedným dychom, že referendová otázka sformulovaná SHOčkom nesplňa zákonné predpoklady a pokiaľ by aj referendum bolo úspešné, jeho výsledok by nebolo možné vykonať. Tu chcem dať do pozornosti, že o tomto druhom bode sa konzultoval aj s ministerstvom spravodlivosti, teda ministrom Suskom. Znamená som tak stručne ako právnik poviem, nie je možné spájať, teda buď nie je možné spájať otázku nepravosti podpisov a zároveň s tým, že by bolo nevykonateľné, pretože ak sú podpisy nepravé, ďalej sa o veci nebavíme. Ale ak sú nepravé, má Pellegrini, teda kancelária, povinnosť oznámiť to ako trestný čin, lebo je to trestný čin. Potom ja to rozoberám v článku. A pokiaľ ale to neurobia, to znamená, že podpisy sú práve, potom musí vyhlásiť referendum, pretože ústava mu neumožňuje ho nevyhlásiť. A argument, že by to bolo nevykonateľné, prejudikovať niečo týmto spôsobom, je taká prázdna účelová floskula, pretože štát, a tu je tá podstata, štát musí podľa ústavy referendovú otázku dostať do vykonateľnej podoby. To znamená, že úlohou štátu nie je nevykonať vôľu vyjadrenú v referende, ale ju vykonať. Štát musí nájsť spôsob, ako to urobiť, nie ako to neurobiť. Čiže celé konanie Petra Pellegriniho je tak podvodné, ako bolo podvodné, aj keď si sám vyhlásil kandidatúru na prezidenta republiky a sám si podpísal kandidačnú listinu, ktorú si strčil do ruky a týmto spôsobom v úvodzovkách vyhral voľby. Takže poďme teda naozaj in medias res na túto otázku. A ja budem mať teda k tomu dve teda otázky naraz. Čo teda, čo sa týka právosti podpisov, toto podozrenie, a čo sa týka nevykonateľnosti, tam ani ja ako právnik váš názor asi všetkej úcte k vám nebudem potrebovať, pretože tu asi právny názor viem urobiť sama, ale určite budem vás zaujímať, ako to aj vy vnímate, pretože podľa mňa, tak ako je to postavené, je to vykonateľné a znova opakujem. Úlohou štátu podľa ústavy nie je zužovať. Štát nie je takto.
aby aj poslucháči rozumeli. To, čo ústava hovorí, sa musí vykladať v čo najextenzívnejšom možnom výklade. Vy nemôžete ústavu zužovať a hľadať, ako nejde urobiť to, čo je v ústave. Rozdiel medzi ústavou a zákonmi a podzákonnými aktmi, to už ani nehovorím, ale medzi ústavou a zákonom je v tom, že ak zákon niečo hovorí, zákona sa musíme dodržiavať naozaj striktne v jeho mantineloch. Ak je to v prospech práv občanov, samozrejme zákon môžeme vyložiť môžeme vyložiť aj širšie, a ak je to v neprospech, my vieme zákon aj zúžiť. Samozrejme platí to aj o ústave, ale ústava by nemala byť stavaná tak, že ústavu si vôbec nemôžeme vykladať teda nejak negatívne. Ale teda rozdiel medzi zákonom a ústavou je ten, že ak zákon vieme aj extenzívne vyložiť, že ak niečo hovorí, tak viem to analogicky použiť, ale aj na to, alebo opačne. Ústavu nemôžeme je práva derogovať, nemôžeme ich odňať. Čiže ak ústava povie, že prezident vyhlási referendum, nemôžeme sa k tomu staviať tak, že ho nevyhlási, ale že ho vyhlási, a keď splnia ostatné všetky predpoklady, ale má problém s tým, že by malo byť nevykonateľné a neviem, aké znenie je tam v tom, teraz to rozoberať nebudeme v tých jednotlivých vetách, je povinnosťou, čo sa týka merita veci, pretože sme materiálnym právnym štátom a tá matéria, ktorá tam je, sa musí realizovať. Neexistuje, aby takto lebo tu nejde o to, že vy nemáte podstatu veci v tej otázke, alebo podľa mňa je naozaj naformulovaná dobre vo všetkom. Ale aj keby tu bola nejaká otázka, štát má povinnosť to ďalej naformulovať a veci urobiť tým spôsobom, aby to vykonateľné bolo. Otázka ostane, ale on ju vie potom ako vykonať. Čiže potom po úspešnom referende on vie, čo má s tým urobiť. Toto je celá podstata. No a teraz už vám dávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste to v podstate z toho právneho hľadiska presne pomenovali. Ako ste povedali správne, nie som právnik, som vyštudovaný politológ. Ale ja sa k tejto veci postavím skôr ako politológ, ako predseda politického subjektu Slovenského hnutia obrody, ale pravda, že keďže som vyštudoval politológiu, mám aj to právne minimum, myslím si, že mám veci naštudované, viem. To ja nepochybujem a máte určite dobrých právnikov, pretože ja sledujem vaše veci ako právnik a to sme už minule rozumeli. Zrejme musíte mať aj to normálne, že teda máte nejakých tam právnych poradcov a určite musia byť dobrí, pretože ja som v podstate vy správnymi vecami, ktoré mi vychádzate, a teda nie ste právnik, čiže objektívne, tak ako ja nemôžem rozumieť histórii a neviem tam sama tvrdiť z vlastnej hlavy veci. Takže vy teraz s tými právnymi vecami, ak idete, a nie je to prvýkrát, máte skutočne veľmi kvalifikované stanoviska, takže ja si myslím, že SHčko máte tam právnika alebo právnikov, takže to som môžem chcela tým vyjadriť. Nech sa páči. Ďakujem za toto konštatovanie, čo sa týka právnej základne SHO. Ja som to nemyslel zlom voči vám, aj vo všeobecnosti. Nie, ja to rozumiem, absolútne sa rozumieme, a nie vo všeobecnosti sa rozumieme, to nemusíme nekonštatovať. Čiže ja sa k tomu budem vyjadrovať skôr ako politológ a obrody. A ono je to celé veľmi zmetočné, čo predviedol prezident Pellegrini. Ak by som chcel použiť slovo doktora Harabina, tak z môjho pohľadu to, čo robili minimálne z ľudského morálneho hľadiska, už nie správneho, ale myslím si, že aj správneho. Začnem s tým právnym postojom. Vy ste to už naznačili a my sme presvedčení, že Ústava Slovenskej republiky nedáva možnosť ani mandát prezidentovi štátu nevyhlásiť referendum. Sú tam dva odseky, ktoré jasne hovoria, čo môže prezident urobiť. A to je buď referendum vyhlásiť, ak je splnená podmienka aspoň tých 150 000 podpisov, čo splnené bolo, pretože sme dodali takmer 400 000 podpisov. Tej akože pravosti a zákonnosti podpisov sa ešte vrátim. Čiže táto podmienka bola splnená, alebo je tam ešte jedna možnosť, a to je, že sa môže obrátiť na ústavný súd prezident, aby ústavný súd posúdil, či predmet referenda je v súlade s ústavou. A zároveň chcem podotknúť, že ústava jasne vymedzuje, o čom nemôže byť referendum. Štátny rozpočet, dane, odvody, základné práva a slobody, bodka. Čiže o všetkom ostatnom referendum môže byť. Tú vykonateľnosť toho referenda, ak bolo úspešné, ste vy presne právne popísali, že tomu sa vracať nebudem. A je to presne tak. Štát, keď je referendum úspešné, musí nájsť spôsoby, ako ho vykonať. To potom, ak sme v takejto rovine, tak potom ani nech nie sú voľby, lebo potom môže niekto povedať, no a ako štát zabezpečí výmenu vládnej moci, výmenu štátnych tajomníkov a podobné.
veci, hej. Čiže to, ak by sme išli do hĺbky a ťahali to za uši, obrazne povedané, tak sa bavíme o takýchto elementárnych veciach. No a na tomto celom je zaujímavé aj to, a ja som to verejne komunikoval, že je šokujúce, že prezident štátu v priamom prenose nabádal občanov Slovenskej republiky, ako falšovať podpisy pod petície. Kedy hovoril, že pri využití umelej inteligencii to nie je žiadny problém a dá sa to urobiť. To je šokujúce a ja sa za politiku zaujímam od svojich 15-16 rokov a nezažil som dokonca ani Kiska, ani Čaputová, tu je čo povedať, si nedovolili niečo také ako Pellegrini, že Pellegrini nabádal k trestnému činu verejne občanov Slovenskej republiky, ako môžu falšovať petičné hárky a podpisy spoluobčanov, čo je podľa mňa úplne prebitie morálneho dna, už nie politického a právneho. No a ešte jedna poznámka. Na tomto celom je zaujímavá ešte jedna vec. Pellegrini, ak si pozrite aj spätne zo záznamu to jeho vystúpenie, tam spomenul viacero vecí, vrátane aj tých podpisov. My sme vydali ako Slovenské hnutie obrody jedno zásadné stanovisko dnes, a to je to, že my nebudeme reagovať na hlúposti, či sú podpisy pravé alebo nepravé. Vy ste presne, pani doktorka, povedali, ak prezidentská kancelária má pochybnosti o pravosti podpisov, nie že môže, musí podľa zákona podať trestné oznámenie. Paragraf 3 odsek 2 trestného poriadku, volá sa to kogentná povinnosť, a ja som to aj citovala v tom článku, a ak dovolíte, ja to prečítam, lebo je to veľmi podstatné, pretože mňa naozaj mám dosť tohto zavádzania občanov a komunikovania s občanmi ako s telacmi, ako s hlúpými telacmi. Paragraf 3 odsek 2 trestného poriadku expressis verbis priamo hovorí, citujem, štátne orgány, vyššie územné celky, obce a iné právnické osoby sú povinné bez meškania oznámovať orgánom činným v trestnom konaní skutočnosti nasvedčujúce tomu, že bol spáchaný trestný čin. A niečo riešiť. Takže Pellegrini buď bol, ak sú skutočnosti nasvedčujúce tomu, že bol spáchaný trestný čin. Takže Pellegrini, ak sú tu skutočnosti, okamžite bola povinná kancelária to oznámiť orgánom činným v trestnom konaní. Prečo je nečinná? Tak presne s tým súhlasím a chcem ešte jednu prešmitku. Vy ste tu už naznačili, že druhýkrát sa opakuje duel Pellegrini Švec. Rokom, keď boli prezidentské voľby, Pellegrini ma protizákonne vyhodil zo zoznamu kandidátov, tiež údajne kvôli podpisom, a Najvyšší správny súd Slovenskej republiky jasne povedal, že Pellegrini porušil zákon a Najvyšší správny súd ma vrátil naspäť do hry. Áno, ja mám aj článku, ja som to teraz aj pripomenula, takže musím to prečítať. Hej, čiže Peter Pellegrini hrá so mnou a s nami veľmi zvláštnu hru, ale to, že ju hrá, to je dôkaz toho, že to, čo robíme veľmi dobre a šlapeme jemu a jeho ľuďom na otlaky politicky, čo som veľmi rád. Ale chcem ešte upozorniť poslucháčom na jednu dôležitú vec, a s tým súvisia naše stanovisko, ktoré sme dnes vydali, čo sa týka tých podpisov a išlo aj do všetkých médií. Peter Pellegrini v oficiálnom písomnom rozhodnutí, ktoré nám bolo doručené, ani jedným slovom nespochybnil petičné hárky, podpisy občanov. Ani jedným slovom. To rozhodnutie prezidenta už visí na internete, každý si ho vie dohľadať. Má asi 9 až 4, ak si dobre pamätám, a sú tam právne argumenty, odvolávky a tak ďalej, ale ani jedným slovom v oficiálnom svojom písomnom stanovisku k tejto veci nespochybnil petičné hárky a podpisy občanov. No a preto my sme dnes vydali vyhlásenie, že Slovenské hnutie obrody nebude sa zapájať v rôznych médiách do diskusí o pravosti, nepravosti podpisov, pretože v oficiálnom konštatovaní prezidenta Pellegriniho nie je spochybňovanie petičných hárkov a podpisov. My sa nenecháme namotať na takúto hru. A presne ako ste povedali, pokiaľ Pellegrini a prezidentská kancelária si myslí, že podpisy sú sfalšované, že ich niekto sfalšoval, nech podá trestné oznámenie, bodka. Ale my nebudeme naskakovať na takéto hry, pretože toto čítame úplne jasne. Toto je snaha liberálnych kruhov na Slovensku odpútať pozornosť nielen od našej úspešnej petície a od protizákonného konania Pellegriniho, ale aj od toho, že včera Národná rada Slovenskej republiky prijala uznesenie, ktorým zaväzuje vládu, že nemôže hlasovať v Bruseli proti alebo za uplatňovanie sankcií voči Rusku. Čiže musí hlasovať proti sankciám. Toto bolo včera v Národnej rade prijaté takéto uznesenie, čo považujeme za veľké morálne víťazstvo, a teda my toto považujeme
tie reči o tých podpisoch len za odpútanie pozornosti, aby sa neriešili podstatné veci. A tá podstatná vec je tá, že síce referendum zatiaľ nebude, možno nebude, ale my podnikneme právne kroky, k tomu sa ešte dostanem, ale už máme uznesenie slovenského zákonodárneho orgánu záväzné, že vládni predstavitelia musia hlasovať tak, aby Slovenská republika nepodporovala ďalšie sankcie voči Rusku. A to je najlepšia odpoveď aj Pellegrinimu a jeho ľuďom za to, čo si dovolil urobiť pred pár dňami a za to jeho protiústavné konanie z nášho pohľadu. A trošku odbočím od témy, nie až celkom, on to súvisí, ale ja som takisto postrehla to, čo teraz vravíte a mne to príde také, že si vstupujete skutočne vážne do hry, pretože toto je vaša téma, ktorú vám s týmto zobrali a teda tak asi nemôžeme nechať toho Švédca, aby on s tým bol úspešný, tak musíme byť s tým úspešnými a teda prijali ten záver, ako vravíte, v Národnej rade. A to je len taký pomimo postreh, ktorý si človek uvedomí, keď vlastne takto veci sleduje a pospája tie jednotlivé súvislosti. Takže začínate naozaj vieriť aj takú tú hladinu politickú na Slovensku a doslova je to doslova vašu tému schválil zákonodárny zbor a na druhej strane, ako aj sám vravíte, prezident republiky to floskulami a totálnymi výmyslami a nezmyslami zrušil a on sa tým podľa môjho názoru absolútne diskreditoval. A ešte taká jedna moja pripomienka k tomu. Aký je rozdiel medzi tým, či máme v kresle prezidenta Korčoka alebo Pellegriniho? Aký je to rozdiel? Žiadny, môj názor, žiadny. Nechcem ani túto tému vôbec rozoberať, ja len hovorím ten postreh, kde sa ľudia nadejali, ktorí volili Pellegriniho, bohužiaľ oklamaní občania, ktorí ho volili, sa nadejali, že bude to alternatíva k tomu progresivizmu a k tomu, čo Korčok razí, ale to nie je žiadna alternatíva, pretože Korčok doslova potľapkal aj Pellegriniho po chrbte, že kámo, fajn, si to urobil. A ja by som to takisto dal. Ak môžem z nášho politického hľadiska, je to jedna liberálna banda a mafia. My sa nikdy sme sa týmto netajili aj prezidentskej kampani predtým, ako som stiahol kandidatúru v prospech Štefana Harabina. Sme toto jasne komunikovali a myslím si, že aj z tohto pramení ten ďalší duel Pellegrini-Švec, že oni vedia, že slovenské hnutie obrody je pevné v hodnotovom ukotvení, máme jasné názory na situáciu v našom štáte a my nerobíme kompromisy s hodnotami. Sme pripravení robiť kompromisy, každý z nás aj v živote musí robiť kompromisy, život je o kompromisoch, ale keď začnete robiť kompromisy so svojimi hodnotami životnými, politickými, tak už ste, nechcem použiť takéto nepekné slovo, ale už ste v pozícii lacnej devky, tak toto poviem slušnejšie, že ste ochotní za peniaze alebo za nejaké výhody poprieť aj sám seba. Takže oni vedia, že my sme pevní, oni nám nedávajú priestor v médiách, však aj to na chvíľku odbočím, keď bola tá iniciatíva 10 mesiacov, sme zberali podpisy so spojencami a s aktivistami v regiónoch Slovenska, za 10 mesiacov žiadne médium hlavného prúdu vrátane verejnoprávnych médií neinformovali, že táto petícia je. A po 10 mesiacoch, keď sme odovzdávali petíciu, tak sa všetci nahrnuli pre prezidentský palác, pred kanceláriu prezidenta Slovenskej republiky a tam už boli prítomní. Ale vôbec neinformovali občanov, že takáto petícia je. Ale za to nešťastníkovi Naďovi, bývalému členovi vlády, tak tomu dávali priestor z toho jeho petíciu za referendum pod názvom Stačilo Fica, alebo takto sa to nejako volá, čo oni prezentujú. Tomu dávali priestor. Ale o nás v podstate ani jedna veta. Takže aj to svedčí o tom, že áno, tie súčasné elity na Slovensku, to si dovolím povedať, sa boja slovenského hnutia obrody, lebo oni vedia, že s nami nie je možné robiť kompromisy v základných veciach a oni vedia, že ak my sa dostaneme hore, tak dojme poriadok v tých základných veciach, pokiaľ ide o fungovanie štátu. Ale to je presne tak, to je to, čo som povedala pred chvíľočkou, že ja tak čítam, keďže zrazu to, čo vám by malo prejsť, nie to príde ako doslova zohraná partia aj Národnej rady, aj prezidentského paláca, teda, že keď sa to má Švédcovi podarí, tak ho to vystrelí doslova do vysokých aj politických vôd. Takže zvoli teda
A určite tá nespokojnosť občanov by bola obrovská, ak však to prijali cez tú Národnú radu, teda tá požiadavka občanov na túto myšlienku s tými protiruskými sankciami vlastne tým pádom ostane naplnená a nebude tu priestor vôbec teda na nejaký ten odboj vo váš prospech, pretože tá otázka sa vyrieši iným spôsobom. A ja to naozaj čítam tak, že tu je obava z toho, aby teda ste vy ako SHOčko aj cez túto otázku nevyleteli teda do tých vysokých politických vôd a čo ja zase hodnotím ako vo váš prospech, pretože my aj sme mali spolu reláciu, aby ste tam povedali myšlienku, že tu, ja to teraz len budem parafrázovať, ale sú ľudia a strany a proste isté skutočnosti, ktoré vždy majú svoje miesto a čas a proste nie je otázka, že či prídeme, ale otázka, kedy prídeme. Hej? Takže presne takto, akože ja vnímam. Áno, je to tak, ako vďaka tejto iniciatíve získame momentálne veľmi silné, kvalitné politické body, ale toto je poctivá aktivita. To samozrejme, ale to práve preto ocenilo 450 alebo 400 tisíc, aj keď 350 by, ale jednoducho to ocenili 100 tisíce ľudí práve pre tú čestnosť a úprimnosť, ktorá z vás ide a ktorá je čitateľná. Proste človek sa nemôže hrať na niečo a ten druhý ho prečíta. Vždycky to je 5 minút slávy, ktorú môžete robiť s tým, že budete niečo predstierať, ako myslím všeobecne, že človek niečo predstiera, ale vždy toho konci dňa je vždy čitateľné, o čom ide a ja si myslím, že toto je práve aj ten úspech váš, ktorý ste v tom mali, tá naozaj vaša čitateľnosť a tá serióznosť, ktorá z toho celého od vás ide. Áno, tu by som ešte doplnil, že toto ako oficiálne právne bola a je iniciatíva Slovenského hnutia obrody, ale nás podporilo za tých 10 mesiacov množstvo politických subjektov, občianskych iniciatív, osobností spoločenského života. Ja poviem len zo pár mien, ak na niekoho zabudnem, tak prepáčte, ale poviem aspoň také tie také, čo sú tak navýsení, by som povedal, že sú vysoko momentálne, ale od začiatku nás podporoval doktor Harabin. A potom sa hneď pripojil Pavol Svota so svojím subjektom Domov na prvých stranách. Potom prichádzali ďalší občianske aktivisti, spomeniem Mira Heredoša, OZ-ko Voľná zóna, veľmi vplyvná občianská iniciatíva. No a potom už prichádzali také mená ako Andrej Danko, podpredseda Národnej rady, Milan Uhrík, europoslanec, tenista Martin Kližan a ďalší. Nenaučím sa všetkých menov, lebo by som možno niekoho zabudol, takže aspoň som vypichol také tie najzvučnejšie mená. Takisto môžem povedať, my sme organizovali 2 konferencie za Slovensko bez sankcií v decembri a v marci. A na tej konferencii v marci alebo v apríli, teraz už presne si nepamätám, to bol marec alebo apríl, ale to je v podstate jedno. Na tej konferencii vystúpil aj profesor Stanek, že absolútna kapacita vo svojej oblasti a jasne povedal veci, je to dohľadateľné na mediálnych nosičoch na YouTube, kde zaujali jasný postoj k sankciám z toho ekonomického hľadiska. Čiže ak niekto chce spochybňovať túto iniciatívu hlúpými vyhláseniami o nejakých podpisoch, takýchto veciach, ako môže to urobiť, ale ten, kto si naštuduje a dá si tú námahu, naštuduje si tú iniciatívu od prvopočiatkov, sú výstupy z jarmokov, od toho, ako sme komunikovali s ľuďmi na námeste, cez petičné stolíky, to je všetko dohľadateľné, takže toto neobstojí a je to naozaj, ako hovoríte, svedčí to o tom, že ideme pomalinky hore. A takisto sme dokázali touto iniciatívu, že vieme spolupracovať a komunikovať s normálnymi ľuďmi. A otvorene hovorím, ja som to povedal aj v médiách, my nemáme žiadne ega ako balóny a takéto hlúposti, lebo to sme niekedy počúvali. Táto iniciatíva dokázala, že Slovenské hnutie obrody aj teda moja skromná maličkosť, my vieme komunikovať, spolupracovať, ale pravda, že chceme spolupracovať s normálnymi ľuďmi, organizáciami, nie s ľuďmi, ktorí nie sú úplne v poriadku a tým Slovenskom seba zakrývajú, lebo aj takí sú na tej scéne na Slovensku a nemáme s týmto žiadny problém. A ešte jednu poznámku k tomu vtedajšiemu uzneseniu. Áno, môžeme to, tak ako ste aj vy povedali, môžeme sa na to aj takto dívať, ale z nášho pohľadu, poviem úprimne, my sme radi, že to uznesenie bolo prijaté, že to išlo cez SMS-ku ako v poriadku, ale je prijaté, ale zároveň musím povedať dôležitú vec, ak by si niekto myslel, že tak na čo referendum a na čo sa o to byť, však máme uznesenie. Veľký pozor. To uznesenie bolo prijaté, ale to uznesenie môže byť negované ďalším uznesením o 2 týždne, o mesiac, o pol roka, neviem, čo situácia vyvinie. Je to len uznesenie Národnej rady. Čiže my zabojujeme o to, aby referendum bolo
Lebo ak by to referendum bolo a bolo by úspešné, to už nebude uznesenie, to bude referendum, ktoré má úplne inú váhu a je dôležité práve preto tohoto zabojovať, lebo hovorím, uznesenie sa môže o týždeň zmeniť a už bude úplne iné uznesenie. Po prípade sa môže stať ešte jedna vec, a to chcem zdôrazniť, že toto uznesenie zaväzuje vládu, aby nehlasovala v Bruseli za protiruské sankcie, lenže nezaväzuje prezidenta. A my vieme, že prezident má kompetenciu v zahraničnej politike. Čo ľahko sa môže stať, že tá banda liberálna sa dohodne, že prezident na seba prevezme kompetencie zahraničnej politiky v tejto oblasti a bude do Bruselu chodiť on a hlasovať za jednotlivé balíky sankcií voči Rusku. A to je veľmi nebezpečné. Čiže opakujem, musíme sa pobiť o to, aby to referendum bolo nakoniec. Sú na to právne kroky, lebo to uznesenie je fajn, ale nie je to 100% z toho politického právneho hľadiska, z nášho pohľadu. Súhlasím s tým, aj právne. A tu by som v podstate tak trošičku potvoril dvierka do otázky, akú potom má vôbec v skutočnosti moc ten človek, ten občan, keď v tom referende mu ústava dovoluje, ja som aj vravila v znielke, že aj v článku mám napísané, že na jednej strane vám ústava v tom článku 93 odsek 2 dovoluje sa rozhodovať o otázkach verejného záujmu, ale hneď je v článku 3 znegované tým, že nemôžu občania rozhodovať o základných právach, o slobodách, o daňových veciach a podobne. Ja s tým by som osobne nesúhlasila, pretože potom ako veď aj daňové otázky a otázky základných ľudských práv sú vlastne otázky toho, čo ľudia žijú v spoločnosti, tak to hlava neberie, že človek, čo je, a je to takisto otázkou verejného záujmu, buď teda človek je nositeľom moci v štáte, v spoločenstve, ktoré si zriadil. My dnes už tak veľmi vnímame komplikovanie, ale proste si je treba predstaviť. Ja si stále predstavím takú nejakú prvotno-poslovnú spoločnosť, ohradenú pločikom, v ktorej sú ľudia, ktorí sa teda dohodnú, že to, čo povieme, tak toto bude platiť tej našej osade. A to isté je štát, len má už to množstvo ďalších aj funkčných komplikácií, ale nejde o nič iné, než o to, že v na nejakom oplotenom území, ktoré sa má chrániť pre to spoločenstvo ľudí rozhoduje, ako my budeme žiť, aké dane budeme platiť. A forma tej demokracie, ktorú sme si zvolili, ktorú prenášame na zopár ľudí, to, čo budeme robiť, podľa môjho názoru, aj tak, ako je ten článok 2 postavený v tej ústave, a preto som vravela, ústavu nemožno vykladať zúženie, že odoberať od tie práva, iba rozšírenie. Článok 3 ale je už napísané to zúženie, že teda, ale nie v otázkach základných práv, nie v otázkach daní, tam nemáš ty občan čo rozprávať, čo opakujem, toto je podľa mňa nešťastné ustanovenie a bolo by ho treba zmeniť, ale teda vráťme sa k tej podstate, k tej materiálnej podstate, lebo sme materiálny právny štát. To znamená, občan je najvyššia moc v štáte a keď sa občania rozhodnú, že občania sa môžu rozhodnúť, že my ani nechceme mať dane, to je môj osobný názor a chceme mať iný systém. A kde je napísané, že práve tento systém, ktorý funguje dnes, je ten, ktorý tu musí už ostať. Veď pred pár rokmi bol systém iný. Takisto sa aj po nás určite ten systém zmení. Ale to znamená, že nie je možné tak rigorózne brať veci, že teraz, keď ja ako občan, v ktorom štáte som sa narodila, ja prispievam na ten štát, produkujem, ja nemám právo potom nakoniec povedať, kam tie moje peniaze pôjdu. A toto je v tej ústave, v tom článku 93 odsek 3. Ale teraz znova. Občan je ten, ktorý má moc, veď z občanov sa skladá štát. Tak to, čo sa stalo, ja vlastne vnímam tak, že Pellegrini zobral občatu, ide tu o tú otázku protiruských sankcií, samozrejme, ale ja to vidím ako väčší problém. Posunul laťku neskutočne vysoko tým, on vlastne to povedal, že vláda predsa vie, čo má v Bruseli presadzovať, vláda vie, aké záujmy majú občanov a nebude snať občan ten, ktorý bude hovoriť, ako sa teraz v tom štáte bude vládnuť. Čiže on vyslovene vylúčil vládu občanov v štáte. A je úplne až zvrhlé, lebo toto povedal.
vláda vie, čo má robiť a občan nebude jej hovoriť, čo má robiť. Toto je nebezpečné, a ešte ak si naštudujete jeho oficiálne písomné rozhodnutie, ale keď si to vypočujete zo záznamu, to, čo predviedol na tej tlačovke, úprimne povedané, my sme v rámci slovenského hnutia obrody viacerí počúvali naživo toto jeho stanovisko a my sme si mysleli po prvých minútach, že to nie je Pellegrini naživo, ale ešte nejaká umelá inteligencia. Lebo on také hlúposti táral. No a čo nám utkalo v pamäti, pre iných hlúpostí je to, že podľa neho, Pellegriniho, je pojem Slovenská republika vágný pojem. Čo si pod tým máme predstaviť? No toto, keď povie prezident štátu, tak ja už potom naozaj neviem, ako to komentovať, ale ja som to povedal včera v jednej diskusii, myslím si, že o pána Bielika, keď som bol, že ak prezident Pellegrini, pre ňoho je spojenie Slovenská republika vágný pojem a nevie, čo predstavuje Slovenská republika, tak by mali okamžite k lopate a vzdať sa mandátu prezidenta Slovenskej republiky, pretože nič si nezaslúži taký človek. To je môj oficiálny postoj k tomu a ako naozaj komentovať to, keď prezident štátu nevie, alebo povie, že názov štátu je pre neho vágný pojem a nevie, ako ho má uchopiť v tejto situácii, tak to je podľa mňa absolútny škandál. A takýchto škandálov sa teda dopustil včera, pred pár dňami. V tom rozhodnutí som, keď ho komentoval na tlačovke, niekoľko takýchto škandálov mal. Ďalšie som spomínal s tou umelou inteligenciou. Ale hovorím, my sme mali pocit, že on je umelá inteligencia. Nie je to Pellegrini ako človek naživo. Neuveriteľné veci tam on pustil do éteru. Veľmi neuveriteľné veci. A to je to, hovorím, tá laťka sa stále posúva do vyšších a vyšších absurdít, pretože ja som počas covidu veľmi byla na poplach, keď sme museli preukazovať, že my ale máme potrebu riadne dýchať. Že aké rúško, veď ja potrebujem riadne dýchať. A teraz sa vedecké kapacity a právnici doslova predháňali v nezmyselnostiach, pretože pri všetkej skromnosti tie zmyselné veci som tvrdila ja a ešte pár právnikov, alebo teda ani možno, že nie právnikov verejne, lebo títo sa aspoň z mojej advokátskej obce neozývali, poučení už tým, že ak sa ozvu, tak budú mať tie isté problémy, ktoré ja. Čiže pracne teda ľudia v zdravej mysle museli vysvetľovať, že ale veď my musíme dýchať, veď dýchanie je tá základná funkcia fyziologická, biologická. Teraz sa tu dokazovali otázky saturácie, krvi, kyslíka a ja neviem, aký. Ja som proste vravila, stopnime to. Preboha, veď my nemôžeme vysvetľovať veci, ktoré sú biologicky prirodzené, nemôžeme ich dokazovať, že ja potrebujem riadne dýchať. A toto, čo teraz vy vravíte, že ten vágný pojem Slovenská republika, ja som to samozrejme že postrehla, je z toho istého nezmyselného šuflíka, kde, a netreba sa dať do toho zatiahnuť, kde sa má vysvetľovať a polemizovať, že čo sa myslí pod slovom Slovenská republika. To je točne veľmi nebezpečné a ďalej nás to posúva, teda do ďalších absurdít, kde budeme o chvíľočku, ja neviem, čo musieť vysvetľovať, že čo je to život, že čo je to právo na život. Toto sú tak nebezpečné kroky, ktoré si naozaj ľudia v tom behu dennodennom ani neuvedomujú. Áno, no tak v tejto situácii je to tak, ako ste spomínali, teda, že tá loďka sa posúva alebo znižuje. Naozaj už oni nám chcú nahovoriť tieto elity, čo nám nezvládnu, že nahovoriť. Oni robia všetko preto, aby Slovenská republika ako štát bol iba na papieri. Mal svoju symboliku, mal svoj názov, mal svoje hranice zatiaľ, ale na papieri. Ale výkonom politiky budeme na tom ešte horšie, ako keby sme iba kolónia. A pretože naozaj my dnes ekonomicky, politicky, mediálne sme úplne mimo, nie sme svojprávni ako štát a ešte dokonca aj týmto vyhlásením prezident Pellegrini sa dopustil toho, že povedal občanom, že vlastne spochybnil, čo je to Slovenská republika. To nedá sa nejako uchopiť právne politicky. To je čo neuveriteľné. Na týmto, keď sa človek zamyslí, tak a kebyže toto povie Čaputová alebo Kiska, dobre by som mal rukou, oni na to majú mentálne kapacity a sú za to platení, aby také hlúposti tárali, ale keď to povie Pellegrini, ktorý sa stával do pozície, že je teda prezident mieru... Dajte tam ten istý dôvod. Ten istý dôvod. Áno.
tam smerujem, že sa stal do pozície, že prezident mieru a oslovoval Slovenky, Slováci a 1 milión vlajok štátnych mal za sebou počas kampane a podobné veci. A si všímajte, ako pekne, krok za krokom to všetko odbúrava. Dokonca už vo svojich príhovoroch už nehovorí Slovenky, Slováci, spoluobčania, ale aj v tomto príhovore, už v tomto hodnotení našej iniciatívy už použil spoluobčania namiesto Slovenky, Slováci. Čiže to sú také postupné kroky salovou metódou odbúravať to slovenské, to národné, to vlastenectvo. A to, že to Peter Pellegrini robí v podstate v druhý rok, čo bol zvolený za prezidenta, tak je signál a jasný signál toho, a to odmietnutie, protiústavné odmietnutie vyhlásené referenda je len taká posledná kvapka do toho pohára, že Peter Pellegrini nie je proslovenský, nie je tu pre ľudí na Slovensku, neobhajuje slovenské národné záujmy, ani nebude, že je presne na tej istej úrovni ako Korčok, Čaputová. A o čom svedčí, odbočím teraz do politiky, pred pár dňami bol na takom samite, kde verejne povedal, že Slovenská republika musí zvýšiť výdavky na zbrojenie až na tých 5%, čo je úplne neuveriteľné, že toto povie akože prezident mieru. Takže žiadny prezident mieru, žiadny proslovenský politik, štátnik, súčasť liberálnej bandy, súčasť liberálnej mafie. Toto je Peter Pellegrini. To už dnes môžeme jasne povedať. Chcem sa vás ešte opýtať, lebo viem, že ste tiež časom obmedzení na dnešné relácie. Čo idete teda robiť proti tomu? No, my sme konzultovali s právnikmi, čo je najlepšie v tejto situácii robiť. Ako som naznačil, my sa to referendum chceme pobiť, pretože tá otázka je čistá právne, formálne. My nie sme otvorene mentálne zaostali ľudia, aby sme išli do ulic s niečím, čo by bolo právne nie v poriadku. Čiže tá otázka je čistá. Dokonca my, ja len pripomínam, my v referende, v otázke sme, alebo nie, že sme nežiadali, stále tá vec je živá, my nežiadame, aby Slovensko rušilo sankcie voči Rusku, pretože Slovensko sankcie ako štát nezaviedol, nemôže ich rušiť. My žiadame, aby Slovensko neuplatňovalo sankcie voči Rusku, a to je veľký rozdiel, pretože sankcie zavedla Európska únia. To je prvá poznámka, to som sa zdôraznil, aby neprišlo k omylu. No a po konzultácii s právnikmi najschodnejšia cesta je momentálne podať ústavnú sťažnosť na prezidenta Pellegriniho na Ústavný súd Slovenskej republiky, pretože porušil z nášho pohľadu nielen občianskeho, politického, ale aj právneho ústavu Slovenskej republiky. Som to na úvod spomínal, vy si to spomenuli veľmi presne. A budeme žiadať Ústavný súd Slovenskej republiky, aby túto sťažnosť prešiel, aby povedal, že áno, Peter Pellegrini je vinný, lebo porušil ústavu Slovenskej republiky a slovenské hnutie obrody bolo v práve, je v práve. A budeme Ústavný súd žiadať, aby vrátil celú túto vec na začiatok. To je možné pri podaní ústavnej sťažnosti a budeme žiadať, aby prezident Pellegrini na základe rozhodnutia Ústavného súdu, ktorý povie áno, Peter Pellegrini, ste vinní, lebo ste porušili ústavu, budeme žiadať, aby referendum prezident Pellegrini vyhlásil. Takže na tomto momentálne pracujeme a toto chceme v najbližších dňoch realizovať. Ja si osobne tiež vravila som teraz svoj názor, považujem tú otázku za postavenú právne v poriadku a ak by nebola v poriadku, tak si môžete byť istí, že doktor Harabin to by sa ani pod to nepodpísal. Čiže ak sa pod niečo, všeobecne ak sa pod niečo Harabin podpíše, tak určite Harabin veľmi dobre číta veci, ktoré teda načítava veci, vníma a rozumie veciam, ktoré podpisuje a rozhodne by nepodpísal niečo, čo by bolo nevykonateľné. A tak, ako som aj vravela, a je právne, je povinnosťou štátu vykonať vôľu ľudu a nie ju nevykonať. Pellegrini tu doslova povedal ľuďom, že nie. A aj v tom prednese, o ktorom hovoríte, on, teraz ho v rýchlosti nenájdem, ale ak si ho vypočujú poslucháči, je tam povedané, kde teda ten kontext, že vláda vie teda, čo má robiť v Bruseli a občania nebudú teda sami o týchto otázkach rozhodovať a nebudú teda, povedal vlastne to, že občania si nebudú sami rozhodovať o svojich životoch, nebudú si sami vládnuť. A toto je pre mňa niečo tak absurdné, okrem tých iných všetkých vecí, o ktorých aj vy vravíte, že pre ňo Slovenská republika je nehmatateľný pojem. Čiže to sú tak vážne veci, ktoré sú veľmi vážne veci. A môžem ešte jednu poznámku.
Toto je aj memento, zdvihnutý varovný prst pre občanov Slovenskej republiky a my to takisto hovoríme. Hovorí to aj kolega Harabín, častokrát aj ďalší normálni proslovenskí politici, aktivisti, ľudia, štátnici. Tu sa opäť ukazuje, aké je dôležité, aby vo voľbách ľudia konečne nevolili menšie zlo. To je, opakuje stále do kolečka dokola, že ľudia volia menšie zlo a potom po roku sú prekvapení pre Boha, čo som to volil. To stále opakujeme, nevoľte menšie zlo. To menšie zlo je vždy zlo. Voľme dobro. A keď mi niekto povie, že nie je z čoho vybrať, konkrétne poviem o politických subjektoch na Slovensku. Na Slovensku momentálne máme cca 160 politických subjektov, ale približne 100 politických subjektov je v likvidácii. Čiže nám zostáva 60 politických subjektov. Dobre, kvôli volebnej kaucii z tých 60 politických subjektov možno bude kandidovať 15, 12, 17, to je jedno. Ale stále je čo vybrať. Čiže nemusia ľudia voliť stále tých istých. Môžu vybrať aj v komunálnych krajských voľbách, kde nie je volebná kaucia, môžu tieto menšie subjekty kandidovať a môžu ľudia podporiť ich kandidátov, aby začala tá zmena aj od spodu v krajských a územných a miestnych samosprávach. Čiže je z čoho vybrať a naozaj tá ponuka je veľmi zaujímavá. SHOčko bude kandidovať? Kam myslíte? Do parlamentných volieb najbližších. Nevieme, či budú predčasné alebo riadne? No my v každom prípade v roku 2026 budú krajské komunálne voľby. Chceme sa ich zúčastniť a takisto v roku 2027 chceme ísť a chceme sa zúčastniť volieb. Našim cieľom aby zástupcovia Slovenského hnutia období už sedeli v Národnej rade, poprípade mali aj vládny mandát. To, akou formou to bude, či to bude kandidátka Slovenského hnutia obdobia, alebo sa spojíme so spojencami z tejto úspešnej iniciatívy a vytvoríme volebný blok poctivých, normálnych aktivistov, ľudí, ktorí to myslia dlhodobo, svojimi skutkami dokazujú, že to myslia úprimne, čo sa týka Slovenska a ľudí na Slovensku. To je všetko otázka na vývoj, ale ja to poviem takto. Aj napriek tomu, čo Pellegrini, jeho ľudia a tie liberálne médiá púšťajú proti nám a proti mojej osobe, čo sa týka tej petície, je to tlak, ale každý, kto ide do takýchto vecí, s tým musí počítať. Ja som s tým počítal, aj počítame, ale viete, mňa to teší. Lebo to je najlepší dôkaz toho, že im vadíme a že im zavadziame a stúpame na otlaky. A to je pre mňa v podstate to najlepšie vysvedčenie, že im stúpame na otlaky. Takže ja som v podstate šťastný, že to takto prebieha, že sa uchyľujú k hlúpostiam, k podpásovkám, idú spochybňovať veci, ktoré sa nedajú spochybniť. Je to dobrá vysačka pre slovenské hnutie období a ako ste povedali na začiatku, nie je prvá, ďalšia vysačka kvality a nás to teší. Takže budeme makať aj naďalej a nedarujeme im jednoducho nič. My jednoducho budeme obhajovať slovenské záujmy aj záujmy slovenských občanov. A chcem sa ešte opýtať, ak by boli napríklad predčasné voľby parlamentné, pretože sa povráva to všelijak a dosť vážne o tom, aj keď ako vážnosťou brať Matoviča, ale nepodceňovala by som jeho ani cirkusové vystúpenia, ktoré má, pretože sa mi častokrát skrývajú naozaj vážne informácie. Matovič nie je hlúpy človek a je to proste práve, že liška vybitá, ktorá má dopredu každý jeden ťah premyslený. Ale je v jeho informáciách určite. Sú to človek, ktorá musí poznať aj názory a kroky, musí mať načítaného svojho protivníka, to je bez debaty. Takže Matovič dal jedno video, ktoré práve preto hodnotím veľmi zaujímavé, už či tak alebo onak, ale je veľmi zaujímavé, ktoré hovorí o Ficovom podvode, ktorý chce urobiť v súvislosti s druhým dôchodkovým pilierom, z ktorého chce vyťahnuť peniaze a vsunúť ich do už ďalšej plánovanej konsolidácie, čím vlastne ušetrí peniaze na to, že nebude treba siahnuť priamo občanom na nejaké peniaze, ale teda vyťahne to cez ten druhý pilier. A keď teda toto zrealizuje, tak potom vyhlasí, malo by to byť rok pred tým 27. rokom, teda pred riadnymi parlamentnými voľbami. A týmto
že vraj šokovým ťahom urobiť to, že ostane ako nepoškvrnený tým, že by ešte ľuďom siahol na ďalšie peniaze, ale zároveň vyrieši nedostatok financií, ktorú potrebuje, teda tú konsolidáciu tým si vybaví. No a preto ale bude musieť teda urobiť voľby predčasne rok vopred, pretože ak by to celý tento plán posunul do predvolebného roku, už by teda vlastne dôsledky toho celého znášal a to už vlastne by Smer a jeho teda potopilo. Čiže on to Matovič vysvetľuje to tam veľmi podrobne, že Matovič ráta a hovorí to s veľkou istotou, že budú parlamentné voľby predčasné. A ja sa chcem tu opýtať, ak by boli parlamentné voľby predčasné, či do týchto parlamentných volieb by ste teda išli kandidovať ako SHOčko? Najprv by som odpovedal, môžem jednu poznámku k tomu, čo ste povedali s Matovičom, to, čo prezentoval. My sme to tiež zachytili, ja osobne, je to veľmi logický, by som povedal, na Matoviča je to veľmi logický výstup, čo prezentoval, ako ste to popísali, a nie nereálny. Po tom, čo sa deje na Slovensku s referendum, s Marenými a už sa nečudujem ničomu, a toto môže byť reálny scenár, ako to Matovič než vymyslel popisnú tom videu. No a pokiaľ ide o predčasné voľby, my ako slovenské hnutie obrody, my sme pripravení. Či budú predčasné voľby, či budú v riadnom termíne, či krajské komunálne voľby. Dokonca my sa pripravíme na prezidentské voľby, tie budú v roku 2029. A tu chcem tiež povedať to, že urobíme všetko preto, aby v roku 2029 zasadol do prezidentského paláca normálny proslovenský politik, ktorý dlhodobo dokazuje aj z právneho hľadiska, ale aj z politického, ale hlavne z toho právneho hľadiska, že to má v hlave upratané, má skúsenosti, má výsledky svojej práce, zaslúži si byť prezidentom Slovenskej republiky. Všetko preto urobíme. Ja som absolútne pochopila tento váš aj prednes k tejto otázke, k tejto téme. Takže ešte niečo dodáme. Sledujem ten čas, ako teraz sme sa dohodli, že do jednej by ste boli. Ja, ak môžem, ale na záver, by som sa chcel aj touto cestu poďakovať všetkým, ktorí nám pomáhali pri zbere podpisov, všetkým občanom, ich takmer 400 000, ktorí petíciu podpísali. Ja im veľmi pekne za to ďakujem. A chcem ich poprosiť, aby sa nechali znechutiť Pelegrínim a médiami liberálnymi na Slovensku. Sú to špinavé politické ťahy, ale vieme, v akom štáte žijeme, aké sú pomery na Slovensku, ale aj ich chceme zmeniť. Vieme, kto je Pelegrini, prepáčte, že vám do toho skočím, a vieme, kto je Pelegrini, lebo ak raz niekto dokáže urobiť taký bezcharakterný, lebo ja to považujem za bezcharakterný ťah, že z pozície predsedu Národnej rady si sám vyhlásim voľbu, do ktorej sa prihlásim a takto vyhrám, tak toto je podľa mňa, to už sa ani nedávne o nejaké, je to právna otázka, ale to už je skutočne bezcharakterné niečo. Čiže dobrý, ako tento človek. To je suterén. No a teda, aby som tú myšlienku dokončil, tak aby sme sa nechali znechutiť týmito ľuďmi a stále prizvukujem aj našim ľuďom, našim členom, aktivistom, spolupracovníkom, nenechali sa znechutiť Brnolákovci, Štúrovci, ani Štefánik, ani Hlinkovci, a vďaka ním máme Slovenskú republiku. Je síce taká, aká je, ale na našej generácii je, aby sme ju postavili na nohy, aby nebola Slovenská republika vágný pojem, ako pre pána prezidenta Pellegriniho, aby to bol suverénny štát. A toto je naša dejinná úloha, dejinné poslanie, a preto chcem všetkých vyzvať, aby neboli znechutení. Ideme ďalej, podáme tú ústavnú sťažnosť na prezidenta, máme pozitívne myslenie a za to referendum budeme bojovať až do úplného konca, aby bolo na Slovensku referendum o neuplatňovaní sankcií voči Rusku. Tak veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas, že sme si vedeli to tak v rýchlosti, aspoň zo základu rozobrať, čo sa stalo, a určite sa ešte v ďalších reláciách stretneme. A chcela by som teda aj tie otázky toho politického charakteru, predvolebného charakteru, lebo naozaj ja to vnímam, že tu nám budú nejaké politické otrasy a tak, ako tento vývoj dnes ide, kde sa občanovi skutočne už odoberá jeho základné právo, to je referendum, to je právo, aby o tom rozhodol, čo a ako bude žiť a čo z jeho vrecka bude financovať, tak toto je naozaj trzovka, ktorá proste nemá miesta a teraz jednoducho takto spoločnosť fungovať nemôže. Takže pán Robert Švec, ja vám veľmi pekne ďakujem, a ako vy vravíte, nie je otázka či, ale kedy.
Takže určite sa ešte aj v mojej relácii stretneme a potom rozoberieme ďalšie zaujímavé témy. Takže ja vám prajem ďalej príjemný, pracovný ešte dneska deň, potom pekný víkend a všetko dobré aj SH držím prsty, aby sa aj s touto referendovou otázkou to úspešne ukončilo. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám aj všetkým poslucháčom krásny slnečný víkend. Nech sa všetkým darí. Ďakujeme. A ešte predsa na záver, ja budem v tej druhej časti rozoberať komentár docenta Drgonca k týmto otázkam referendovým, teda celý, nie je to až tak veľa, ale to som do tej hodinky dostaneme, určite menej to pár strán, 3, 4, 5 strán. Sú tam veľmi zaujímavé myšlienky, takže potom odporúčam kolegom vašim, teda mojim kolegom, vašim právnikom, aby si aj túto časť vypočuli, ak budú mať záujem, pretože docent Drgonec to tam veľmi pekne rozoberám. Takže ešte raz, pekný krásny víkend. Ďakujem, podobne všetko dobré, pekný víkend. Do počutia. Takže, milí poslucháči, milí priatelia, toľko k takým základom toho problému, ktorý tu vznikol, ale ktorý je veľmi vážny, pretože mňa uráža, aby jeden Pellegrini, ktorý sa dostal podvodom do svojej prezidentskej funkcie, a je to môj právny názor, aby tento človek mi povedal, že vláda vie, čo má robiť a ja teda nemám čo svojim hlasom hovoriť. Tak ako toto nie. No a po ďalšie ostatné skutočnosti, ktoré s tým súvisia, že Slovenská republika je vážny pojem a podobne, teda neuchopiteľný pojem. To sú tak cez čiaru veci, ktoré teda už doslova musia vyburcovať si každého, aby sa tu na veci zmenili k inému, pretože týmto spôsobom naozaj nasledujúce generácie už vôbec nebudú mať. Ale že vôbec nebudú mať čo hovoriť k svojim životom. A toto je veľmi nebezpečné. Takže dáme si prestávku a postrehla som jednu ruskú skladbu. Myslím, že nejaká mládež spieva, ktorá bola tak nebezpečná, tá skladba, že kto ju uverejňoval, alebo teda púšťal na svojich kanáloch, tak mal zo strany samozrejme demokratických štátov veľmi veľké aj problémy, pretože demokraciu ohrozovať nemôžeme. Neviem, v čom tá skladba vadila, ale proste jednoducho bola to doslova toxická, alebo možno ešte aj je, veľmi nesledujem tieto veci s vypínaniami vedov, ale svojho času, nedalekého súčasného času, bola tak toxická, že kto to zverejnil, tak bol vypnutý. No tak dúfam, že nám po tejto skladbe, peknej ruskej, mladých ľudí, a naozaj taká pekná skladba. Dúfajme, že nám slobodný vysielač neodpája a budeme pokračovať v druhej časti, v ktorej si prejdeme výklad ústavy k referendovej otázke, k referendu ako takému z komentára docenta Drgonca. Takže poďme si trošku zatancovať. Takže sme ostali, dúfam, že na linke, že nás teda nikto, slobodne vysielam, že nikto neodpojil po tejto skladbe, ktorá je pre demokratické sily v Európe a vo svete veľmi nebezpečnou skladbou, priam toxickou. Určite slovám nebolo ťažko rozumieť, takže boli veľmi nebezpečné. Tak pokiaľ teda ostávame v spojení, budeme pokračovať. Poslucháči, dneska máme tému referendovej otázky zmareného referenda, ktoré iniciovalo Slovenské hnutie obrody a človek vo funkcii prezidenta republiky Peter Pellegrini to referendum nevyhlásil pre viaceré dôvody, o ktoré sme sa rozprávali aj priamo s predsedom Slovenského hnutia obrody pánom Robertom Švecom, kde hnutie bolo iniciátorom tejto referendovej otázky. No a v druhej časti relácie si rozoberieme referendum, ako je v judikatúre Ústavného súdu Slovenskej republiky upravené. A ono teda
obraz sa vytvorí a vykreše sa z toho niečo, pretože, poďme teda na to právne. Ja som dala aj, uverejnila dneska článok na žaloby voči štátu.sk, kde citujem aj z ústavy článok 93 odsek 2 odsek 3, kde odsek 2 hovorí, že referendum sa môže rozhodnúť aj o iných dôležitých otázkach verejného záujmu. Hneď ale za tým ide odsek 3. Predmetom referenda nemôžu byť základné práva a slobody, dane, odvody a štátny rozpočet. Ja som sa k tejto otázke vyjadrila počas relácie, takže tam si to môžete dohľadať. A poďme teraz ale na ten odsek 2. Referendum sa môže rozhodnúť aj o iných dôležitých otázkach verejného záujmu. Tu povedal Peter Pellegrini, že pokiaľ vláda rozhodla o týchto otázkach, a priamo to situuje na otázku vyjadrenia sa k sankciám v Európskom parlamente, kde vláda zahlasovala si za tieto naozaj je už ťažko sledovať, za čo sa hlasuje, za čo sa nehlasuje, pretože Fico jedno rozpráva doma, potom sa inak hlasuje v parlamente, potom znova to inak interpretuje doma a ja osobne nemám čas iba vyhranený na to, aby som konfrontovala vyjadrenia predsedu vlády a vyjadrenia politikov presne s tými krokmi, ktoré robia v parlamente. Čiže a to sledujem veci. Tak bežný človek musí mať z toho buď totálny chaos, alebo je tak alebo že je v úplne inej realite, než ktorá je skutočná. Takže Pellegrini na margo toho článku 93 odsek 2, že referendum sa rozhoduje o dôležitých otázkach verejného záujmu, povedal vlastne, že pokiaľ vláda o tých otázkach rozhodla v Bruseli, konkrétne o otázke protiruských sankcií, tak už občania sa k tomu nemajú čo vyjadriť. A znova vás zopakujem, mňa táto jeho myšlienka pre tých ďalších nezmyslov, ktoré tam sú, dostala, pretože pánovi Pellegrini mu odkazujem, že ja som ten človek, ktorý rozhoduje o svojom živote a otázkach tohto štátu, tak ako všetci ostatní občania. A vláda má iba sprostredkovanú právomoc. To, že ja vláde poviem, nie, že jej odovzdám svoj hlas a ona realizuje za mňa svoju moc, neznamená, že ja nemôžem vo veci konať. A o tom je to referendum. To je analogia, ako keď by ste splnomocnili advokáta v konaní, ktorý teda prehlási na pojednávaní, že teda súhlasí s návrhom na rozvod manželstva, on to povie za vás, ale vy sa ohradíte, poviete, nie, ja s tým nesúhlasím. No a sudca vám povie, ale nie, vy už nemôžete do toho hovoriť, lebo vy ste si splnomocnili vášho advokáta a ten povedal, že vy sa rozviesť chcete. Ale ja sa nechcem rozviesť, nás to nezaujíma. Vy tu nie ste od toho, aby vy ste hovorili opak toho, čo povedal váš advokát. Vy ste mu dali svoju plnú moc a teda bude tak, ako on povie. A on povedal, že vy chcete rozvod, tak vy chcete rozvod. Takže tá istá hlúposť nastala, tá istá hlúposť nastala na základe vyjadrenia Pellegriniho, ktorý na margo toho, že vláda povedala sankciám áno a občania 450 000 plus minus sa vyjadrili, že oni sa nevyjadrili, že nie, ale chcú o tom referendum, takže s týmito hlasmi môžeme počítať, že nie. Ona margo toho povie, že vláda povedala, že chcete sankcie a vy nebudete hovoriť, že ich nechcete. Advokát povedal, že sa chcete rozviesť a vy nebudete hovoriť, že sa nechcete rozviesť. Takže do tejto absurdnej situácie sme sa s týmto Pellegrinim, falošným prezidentom, prezident dostali. A že je falošný prezident, rozoberám v mojich článkoch v súvislosti s jeho kandidatúrou na prezidenta republiky. No a poďme teda do ústavy, do komentára ústavy k tomuto článku 93 odsek 2. Ja som už v úvode relácie prečítala, hovoril mi počas pesničky zo štúdia technik, aby som viac vravela do mikrofónu, že ma aj malo počuť, tak dúfam, že ma bolo počuť pred chvíľkou, lebo som znova bola trošku od neho nejak stiahnutá.
od telefónu, nie som zvyknutá cez telefón vysielať, tak si ho trošku dám na nejakú tú podložku. Dúfam, že to bude dobre. Ak to nebude dobre počuť, tak poprosím technika, aby mi dal vedieť. No takže referendum v judikatúre Ústavného súdu, taký úvod som prečítala už na začiatku relácie, ja ho zopakujem. Cyklicky opakovaným zámerom politických elit Slovenskej republiky je presadenie výkladu, ktorým sa referendum zmení na plebiscit. Znova tu dám poznámku svoju, plebiscit a referendum sú dve veci, pochopíte z úvodu citácie. Zo záveru, citácie. Čiže je zámerom politických elít na Slovenskej republike, a to píše v roku 2007 doktor Drgonec, situácia sa k dnešnému dňu pomaly 20 rokov nezmenila. Teda je presadenie výkladu, ktorým sa referendum zmení na plebiscit. V tejto otázke sa však celkom jednoznačne vyslovil Ústavný súd, ktorý v konaní o výklade ústavy 21. maja 1997 uviedol, citujem: Referendum je ústavnoprávny inštitút, ktorého účelom je zabezpečiť občanom štátu, aby bezprostredne spolupôsobili pri tvorbe štátnej vôle. Musím do toho skočiť. To je to, čo povedal Pellegrini, že vy nebudete pôsobiť, vy nebudete spolupôsobiť pri tvorbe štátnej vôle. Povedala vláda, že sa chcete rozviesť, tak sa chcete rozviesť. Povedala vláda, že chcete sankcie, tak ich chcete. Pokračujem ďalej v citácii toho rozhodnutia Ústavného súdu. Občania v referende uplatňujú toto svoje oprávnenie hlasovaním, ktoré má právne účinky. Toto je veľmi podstatná veta. Hlasovanie občanov bez právnych účinkov je ľudovou iniciatívou plebiscitom. Tu sa poukazuje na ďalšie uznesenia Ústavného súdu, ktoré sú v zbierke nálezov Ústavného súdu. To znamená, že referendum je inštitút na spolupôsobenie občanov pri tvorbe štátnej vôle. V referende sa uplatňuje toto ich oprávnenie hlasovaním, ktoré má právne účinky. Je to veľmi vážna vec. Je to v podstate zákon. Čo si ľudia odhlasujú, to je zákon. On má takéto isté právne účinky. Preto je obava pustiť ľudí hlasovať. Pretože parlament odhlasuje niečo, čo môže byť hlúpy zákon. Ale ak občania odhlasujú niečo a aj by to bol hlúpy zákon, tak ale to chceli. Tak to raz občania chcú. Ale naozaj to referendum má ako všetko dve strany, je minca o dvoch stranách. Si občania môžu odhlasovať aj hlúposť. Ale keď to občania chcú, môžeme brať my vôľu občanov. Sú to veľmi vážne, nielen právne, ale aj etické otázky, ktoré nejdeme to teraz rozoberať, ale referendum, výsledky referenda majú právne účinky, to znamená, je to sila zákona. Ideme ďalej v citácii toho rozhodnutia Ústavného súdu z mája 97. Účelom referenda je zabezpečiť občanom štátu ako nositeľom primárnej originálnej moci, aby bezprostredne spolupôsobili pri tvorbe štátnej vôle. V demokratickom parlamentnom systéme, tak ako je zakotvený aj v ústave, však občania sami uznávajú, že ich originálna moc je obmedzená ústavou, ktorú prijal ústavodárny orgán, ktorému občania delegovali svoju moc. Ak ústava na jednej strane priznáva občanom právo rozhodovať o niektorých zásadných otázkach týkajúcich sa verejného záujmu priamo v referende, to je ten článok 93 2, na druhej strane toto ich právo zároveň obmedzuje tak, že vyslovuje zákaz, aby niektoré otázky, tak ako napríklad otázky základných práv a slobôd, boli predmetom referenda, to je článok 93 odsek 3, respektíve zakazuje referendum o tie isté veci uplatňovať, teda opakovať do uplynutia 3 rokov od jeho vykonania, to je článok 99 odsek 2. A ja ešte dodávam, sú tam aj tie daňové otázky, o ktorých nemôže sa rozhodovať v referende. Zjavne asi boli prijaté po tom roku, ako je komentár ústavy, keďže o tom, zatiaľ aspoň čo čítam, sa v tomto náleze, teda tento nález nekombinuje.
Teda základné právo občanov na výkon štátnej moci formou referenda nie je absolútnej povahy, vzniká a realizuje sa iba v rámci podmienok ustanovených ústavou. A znova sú povymenované rôzne uznesenia zo zbierky nálezov a uznesení ústavného súdu. Ďalej docent Gonec uvádza, v štátoch, ktoré umožňujú občanom podieľať sa na správe vecí verejných hlasovaním v referende, sa častejšie nepriznáva možnosť vyjadriť sa k zmene ústavy. Len v niektorých krajinách, napríklad Írsko, Poľsko, Slovinsko, majú občania právo potvrdiť hlasovaním v referende tú zmenu ústavy, ktorú predtým schválili poslanci parlamentu. Celkom zriedkavo a výnimočne existujú štáty, ktoré občanom zaručujú právo zmeniť ústavu v referende bez predchádzajúceho hlasovania v parlamente. Ústava Slovenskej republiky neobsahuje výslovné ustanovenia o tom, či ju možno zmeniť v referende. Aj teda, či ústavu možno zmeniť v referende, to ústava nehovorí. Tu ďalej sa hovorí, že ústavný súd k tejto otázke najskôr uviedol. Neviem, ja ešte som to nečítala, čo uviedol. Skúsim teda pobrať bez, ja to čítam tiež to celé v podstate prvýkrát. Ale skúsim ja sa k tomu vyjadriť a uvidíme, či to strafím do toho názoru. Ústava neobsahuje výslovné ustanovenie o tom, či ju možno zmeniť v referende. Keďže, ako sa vraví, že občan štátu je nositeľom primárnej originálnej moci štátu, tak asi logika káže, že by som mala vedieť aj v tom referende zmeniť ústavu. A ďalej sa uvádza, že výnimočne existujú štáty, neuvádza sa ktoré, ale predpokladám, že asi Švajčiari majú tento systém. Čiže je to už skutočne asi vysoký level tej demokracie, neviem, či to nazvať ešte demokraciou, lebo demokracia vo svojej podstate znova, sú tam aj iné prvky, ktoré nie celkom korešpondujú s tým, čo my pod demokraciou vidíme, ale dobre, nazvime si to demokracia pre tieto účely. Takže je to vysoký level demokracie, aby občania si vedeli svojím rozhodnutím zmeniť aj ústavu. Pretože opakujem, ak početstvo občanov sa rozhodne ako takto žiť a vyjadria to teraz svojím názorom, samozrejme, je tam isté kvórum hlasovacie, ktoré na to, aby bolo referendum úspešné a všetci môže výsť, že traja občania pri istom kvóre, traja občania by vám takto zmenili ústavu, ale to je potom otázka. A kde bolo tých ďalších, do tých 100%? Tak buď traja alebo 3% občanov, tak to rozhodne. Kde boli tí ostatní? To boli na záhradke? Ako aj tá záhradka je dôležitá, ale... Čiže my sa musíme rozhodnúť. Buď si chceme sami vládnuť, lebo iba ja si môžem vládnuť a mne nemôže vládnuť žiaden iný človek, ten môže len správovať moje veci, tak ako v súdnom spore. Ja som ten dominus, ktorý ja dominujem, je to moja vec a ten môj advokát, samozrejme, že je v mojich službách iba za moje peniaze a musí robiť to, čo je pre mňa dobré. To isté vláda, ona je tam za moje peniaze, musí robiť to, čo je pre mňa dobré. Ale ak ja raz niečo nechcem, tak sa môže aj advokát na hlavu postaviť a jednoducho vo vzťahu právnom je dokonca aj povinný, ak nemôže ísť proti klientovi a ak by mal iný názor, je tam dokonca povinnosť aj zo strany advokáta ukončiť to právne zastupovanie. A niečo také potom by malo byť aj na strane štátu, kde by potom tá vláda povedala, no tak dobre, tak nesúhlasíme, tak končíme svoj mandát, preto nemôžeme ísť do rozporu s ľuďmi, ktorí ma najprv splnomocnili. Čiže stačí si veci uvedomovať len na príklade vzťahu klienta a advokát a hneď sa pochopí, ako funguje štát, teda občan a vláda. To nie je moja vláda. Ja jej vládnem. Tej kvázi vláde, nie ona mne. Je to úplne opačne. Ja ju platím, nie ona mňa. Čiže otázka, či by mal občan vedieť si zmeniť ústavu. No, ja si myslím, že ak to iný ju má meniť, keď nie občan. Pokiaľ má zákonodárny, ale znova je to otázka, ako si naspárame systém. Buď budeme na tej záhradke stále a nebudeme sa vôbec starať o veci správy štátu, budeme teda len svoje veci riešiť, tak potom odovzdávame moc niekomu a ani nekontrolujeme, ani neriešime, že ako to robia, platíme a potom v krčme nadávame. Alebo sa rozhodneme, že budeme si robiť po svojom, teda budeme si sami vládnuť, lebo sme nositeľmi tej originálnej moci. No a potom si vyvinieme vysoký stupeň referenda, na ktorý je ale treba chodiť, lebo potom traja ľudia nám príjmu možno aj kalifát. Čiže to sú veľmi závažné otázky. No a teraz, ale za mňa, akokoľvek, áno, občania musia podľa mňa si vedieť zmeniť aj ústavu.
Lebo je to o nich. Je to o tej, jak som to vysvetľovala v prvej časti relácie, je to o tej osade, o plotenej, ktoré je isté spoločenstvo, ktoré samo o sebe má právo rozhodovať. A ak teda nedôveruje v to, že odovzdá svoju právomoc tam tomu, čo má najväčší kijak, ak môže sa aj tak rozhodnúť, tak ten má najväčší kijak na funduši, no tak bude on nám vládnuť. Potom ale aj to je dobré. Aj to je dobré. Ale ak sa 450 000 ľudí rozhodne, že chceme dať otázku a potom uvidíme, ako sa k nej všetci postavíme, tak toto je potom tiež teda ďalší signál a vážny signál. Takže za mňa občania by si mali vedieť meniť aj ústavu v referende. No a teraz poďme, čo hovorí na to ústavný súd. Sme v roku 2007, ako mali názory na ústavnom súde. Takže ja sa trošku napijem čistej vody pramenitej. Takže ústavný súd Slovenskej republiky k tejto otázke najskôr uviedol. No uvidíme, čo vymyslel. Štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov, poslancov alebo priamo. On naznačuje, že i keď občania delegujú svoje práva parlamentu, predsa im zostáva ako nositeľom primárnej originálnej moci právo rozhodovať o niektorých zásadných otázkach týkajúcich sa verejného záujmu priamo v referende, nezávisle na parlamente. Musím do toho vstúpiť, ale to ešte nepoznali Petra Pellegriniho, ktorý povedal, že nie. Ideme ďalej. Právo občanov podať petíciu za vyhlásenie referenda im poskytuje možnosť realizovať primárnu, neodvodenú moc. Aj takých im poskytuje možnosť realizovať primárnu, neodvedenú moc. Aj v takých prípadoch, tam asi chyba predĺžka aj v takých prípadoch, keď by parlament nepostupoval v zhode s predstavami občanov. Tu sa o tých otázkach sankcií naozaj myslím, že nemáme o čom baviť. Ja si myslím, že drvivá väčšina občanov je proti. To jest, ak by o niektorých dôležitých otázkach nechcel alebo nedokázal rozhodnúť. Ešte raz. To jest, ak by o niektorých dôležitých otázkach nechcel alebo nedokázal rozhodnúť. V teoretickej polohe je referendum určitou poistkou občana voči parlamentu, aby si v zásadných otázkach nechal poradiť od občanov, alebo aby občania v referende hlasovaním zobrali na seba zodpovednosť, ktorú parlament nechce, nemôže, nevie alebo nedokáže uniesť. A znova sú tu vypísané ústavné nálezy, PL a tak ďalej, tak ďalej. Od tejto všeobecnej tézy o uplatnení referenda o zákonodárnom zbore Slovenskej republiky odvodil neskôr odpoveď na otázku o možnosti zmeniť ústavu v referende Ústavný súd Slovenskej republiky, ktorý vo výroku uviedol. A už ideme do ďalšieho nálezu. Alebo rozhodnutia, neviem, či to bolo nálezom, alebo čím to bolo. Čiže ústavný súd povedal, zákonodárna moc Slovenskej republike je upravená dvojakým spôsobom. Táto moc patrí nielen Národnej rade Slovenskej republiky, ale aj priamo občan. Ústava Slovenskej republiky neobsahuje zákaz, aby predmetom referenda podľa článku 93 odsek 2 ústavy bola otázka o zmene ústavy alebo jej časti. No tak to je to, čo hovorím ja. A čo som vravela aj v prvej časti relácie, že ústava sa nesmie vysvetľovať zužujúco, tie články nemôžete zúžovať, ako urobil Pellegrini, ale musíte ich vykladať extenzívne. Čím viac pod právom, ktoré teda je v tom článku, ako v tom, referendum sa môže rozhodnúť aj o iných dôležitých otázkach verejného záujmu, tak medzi to patrí aj otázka sankcií, lebo to má dosah na našu bezpečnosť, moje financie vo vrecku a tak ďalej. Takže je to dôležitý verejný záujem. Takže rozhodne, že to patrí do tejto otázky, do tohto článku a nemôže nejaký Pellegrini povedať, že vláda povedala a ty nebudeš občan viac k tomu, čo hovorí. To je taká drzosť. No, takže podľa ústavného súdu v tom neviem, je to 2.US 31/97 a potom ďalšie ešte sú k tomu poznámky. Ale teda podstatné je to, že ústava, čo povedal ústavný súd, teda, že ústavu nemôžeme jej výklad zužovať. A keďže to priamo nehovorí ústava, že či môžeme rozhodovať o zmene ústavy,
Keďže priamo to nezakazuje, tak potom extenzívnym výkladom platí, že môžeme rozhodovať aj o zmene ústavy. V rozsiahlom odôvodnení citovaného výkladu sa okrem iného uvádza: referendum je ústavnoprávny inštitút, ktorého účelom je zabezpečiť občanov štátu, aby bezprostredne spolupôsobili pri tvorbe štátnej vôle. Občania v referende uplatňujú toto svoje oprávnenie hlasovaním, ktoré má právne účinky. Hlasovanie občanov bez právnych účinkov je ľudovou iniciatívou plebiscitom. Podľa spôsobu iniciovania referendum môže byť obligatórne alebo fakultatívne. Termín obligatórny sa môže spájať s rozdielnym právnym obsahom. Obligatórnosť referenda môže vyjadrovať povinnosť štátneho orgánu vyhlásiť občanmi iniciované referendum splňujúce všetky právne podmienky na prípravu referenda. Obligatórnosť referenda však môže vyjadrovať aj podstatnejší znak povinnosť štátu dať občanom na rozhodnutie niektoré otázky. Pretože tento znak je dôležitejší ako povinnosť štátneho orgánu vyhlásiť občanmi iniciované referendum, obligatórne referendum možno definovať ako referendum, ktorým si parlament musí nechať od občanov schváliť svoje zásadné rozhodnutie, ktoré má charakter stanovený ústavou. Závisí od jednotlivých štátov, aký okruh rozhodnutí určia na schválenie občanmi. Zmena ústavy je obvyklým predmetom referenda v krajinách, kde sa podľa ústavy umožňuje uplatniť priamu demokraciu prostredníctvom obligatórneho referenda. Čiže vlastne štát nemôže tam rozhodovať, otázku dá občanom. To je obligatórne. Ideme fakultatívne referendum. Je referendum, ktoré sa môže zvolať na základe úvahy štátneho orgánu alebo vtedy, keď ustanovený počet voličov sa rozhodne požiadať o vyhlásenie referenda. To je ten náš prípad. Stupeň prepracovanosti zahraničných modelov je veľmi rozdielny. Akokoľvek prepracované zahraničné modely však nemôžu byť napomocné pre správnu odpoveď na otázku o možnosti meniť referendum Ústavu Slovenskej republiky. Prínos porovnávacej analýzy spočíva len vo vytvorení predpokladov na kvalifikáciu fóriem referenda podľa článku 93 odsek 1 a 2 ústavy. Navrhovateľ, teraz ideme do prípadu, čo tu bol. Navrhovateľ požiadal ústavný súd o výklad článku 72 a 93 odsek 2 ústavy. Navrhovateľ nepožiadal o výklad všetkých ustanovení 5. hlavy ústavy, ktoré sú relevantné pre odpoveď na otázku, či ústavu možno zmeniť referendum. Ustanovenia ústavy Slovenskej republiky sa však vysvetľujú a uplatňujú vo vzájomnej súvislosti všetkých relevantných noriem. No, to je v podstate aj tiež to, čo hovorím, že ju musíte ísť úplne do široka a hľadať všetko, čo vy viete do toho článku vliať. Pri výklade článku 72 a článku 93 odsek 2 ústavy sú právne relevantné aj ďalšie ustanovenia prvého oddielu 5. hlavy ústavy, článok 84 odsek 3 a 86 písmeno A, celý druhý oddiel 5. hlavy, článok 93 až 100, ako aj ustanovenia prvého oddielu 1. hlavy, článok 2, črta 7 a tretieho oddielu 2. hlavy, článok 30. Podľa článku 2 odsek 1 ústavy štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov alebo priamo. Výkon štátnej moci priamo občanmi je samostatnou formou uplatnenia moci v štáte občanmi, ktorí sú originálnymi nositeľmi moci. Občania Slovenskej republiky svoje práva delegujú Národnej rade Slovenskej republiky, ktorá vykonáva delegovanú normotvorbu. Tento princíp článku 2 odsek 1 sa premietol do ďalších ustanovení ústavy. Podľa článku 30 odsek 1 občania majú právo zúčastňovať sa na správe verejných vecí priamo alebo slobodnou voľbou svojich zástupcov. Ešte raz, veľmi vážny článok. Článok 30 odsek 1. Občania majú právo zúčastňovať sa na správe vecí priamo alebo slobodnou voľbou svojich zástupcov. Termín zúčastňovať sa na správe verejných vecí priamo nemožno uplatňovať reštriktívne v zmysle práva občanov zúčastniť sa len na uplatňovaní výkonnej moci v štáte, či už účasťou na výkone štátnej správy alebo územnej samosprávy. Čiže reštriktívne nemožno to zúžovať. Čiže znova musíte extenzívne vykladať. Teda právomoc rozhodovať občana o svojom živote, o svojom štáte je absolútna. Nesúhlasím s tým, že nie je absolútna. Čo je teda už vyjadrené v tom odseku 3 článku 93. Ideme teda ďalej v tom náleze. V nadväznosti na článok 2 odsek 1 ústavy sa občanom zaručuje právo zúčastňovať sa priamo na uplatňovaní každej zložky verejnej moci. Takže článok 92 odsek 2 a 3 treba spojiť s článkom 2 odsek 1 ústavy, ktorá zaručuje právo zúčastňovať sa občanom priamo na uplatňovaní každej zložky verejnej moci. Aj protiruských sankcií, vážený pán Pellegrini.
Nie, že nie. V súlade s článkom 2 odsek 1 a článkom 30 odsek 1 ústavy sa 5. hlava člení na 2 rovnocenné oddiely ustanovujúce zákonodárstvo Slovenskej republike. V prvom oddieli ústavy sa upravujú podmienky zmeny ústavy normotvornou činnosťou štátnych orgánov. Článkom 72 sa právomoc zmeniť ústavu priznáva Národnej rade. Zároveň sa ním zaručuje, že nejaký iný štátny orgán nemôže zmeniť ústavu. Článok 84 odsek 3 ústavy je procesnou normou ústavného práva. Upravuje procedúru, ktorá sa v Národnej rade musí dodržiavať, aby zmena ústavy bola v súlade s ústavou. Článkom 86 písmeno A sa v podstate len potvrdzuje právomoc podľa článku 72 za účelom prehľadného systematického usporiadania všetkých činností, ktoré ústavodárca zveril parlamentu. V ústave sa nikde nenachádza ustanovenie, ktorým by sa občania jednoznačne vzdali možnosti, ak si to bude vyžadovať potreba, zmeniť ústavu. Ešte raz. V ústave sa nikde nenachádza ustanovenie, ktorým by sa občania jednoznačne vzdali možnosti, ak si to bude vyžadovať potreba, zmeniť ústavu. A ak vieme my občania zmeniť ústavu, tak nutne vieme, aj keby zmeniť stanovisko vlády k protiruským sankciám a k akejkoľvek inej otázke. To, ako sme vraveli v relácii, ako aj správne pán Švec vravel, tie sankcie v podstate ukladá Európska únia, nie Slovenská republika, ale uplatňovanie tých sankcií. Aby teraz sme sa rozumeli, o čom sa bavíme. A teda to uplatňovanie týchto sankcií, k tomuto uplatňovaniu má čo každý občan Slovenskej republiky povedať. No, teda ešte raz, v ústave sa nikdy nenachádza ustanovenie, ktorým by sa občania jednoznačne vzdali možnosti, ak si to bude vyžadovať potreba zmeniť ústavu. Otázka ale znie, či tak môžu urobiť priamo referendum alebo prostredníctvom svojich zástupcov poslancov Národnej rady. Navrhovateľ uviedol, že článok 72 a článok 93 odsek 2 ústavy neumožňuje prezidentovi vyhlásiť referendum o zmene ústavy na základe petície občanov. Podľa názoru ústavného súdu v demokratickom parlamentnom systéme občania sami uznávajú, že ich originálna moc nie je obmedzená ústavou, ktorú prijal ústavodárny orgán a ktorému občania delegovali svoju moc. Zastupiteľský orgán, jeho poslanci v mene občanov prijímajú právne normy, ktorými sa nielen občania, ale aj zastupiteľský orgán riadi. Pokiaľ ide o uplatnenie originálnej moci občanmi v zákonodárnej oblasti, táto sa prejavuje v referende nimi iniciovanom a prezidentom vyhlásenom. Ústavný súd už vo svojom rozhodnutí PLUS 42/95 vyslovil, citujem, že ústavodárny orgán upravil zákonodárnu moc Slovenskej republike dvojakým spôsobom. A to moc patrí nielen Národnej rade, ale aj priamo občanom. Druhý oddiel 5. hlavy ústavy má pomenovanie referend. Ústavodárca týmto pomenovaním výslovne prejavil zámer spojiť s hlasovaním občanov právne účinky. Predmetom hlasovania občanov nemusí byť nevyhnutne zmena ústavného zákona alebo zákona. V referende sa môže rozhodovať aj o iných otázkach spoločenského diania. To je ten článok 93 odsek 2, čo je aj dnešným prípadom. Povinnosťou kompetentného štátneho orgánu je zabezpečiť, aby návrh prijatý v referende vyvolal potrebný právny účinok. Čo som vravela v relácii, presne to. Povinnosťou kompetentného štátneho orgánu je zabezpečiť, aby návrh prijatý v referende vyvolal potrebný právny účinok. V referende nemožno priamo na základe výsledku hlasovania zmeniť, ale ďalej hovoria, v ústave v referende nemožno priamo na základe výsledku hlasovania zmeniť ústavu. Táto ale predchádzajúca veta je potrebná tomu, keď to budú počúvať právnici SHO, tak na túto vetu upozorňujem. Ešte raz. Povinnosťou kompetentného štátneho orgánu je zabezpečiť, aby návrh prijatý v referende vyvolal potrebný právny účinok. Čiže štát musí vedieť, ako vykonať tú prijatú referendovú otázku, pretože z nej je zrejma tá materiálna podstata, o ktorú otázka ide. Pretože inak my si môžeme na každú jednu otázku povedať, je nevykonateľná. Ak chceme ísť na veci, ako sa to nedá, pri všetkom možnom nájdeme. Dokonca Pellegrini to našiel aj už len pri pojme Slovenská republika. Už tu povedal, že pojem Slovenská republika je neurčitý. No a tým povedal všetko. Čokoľvek poviete a nebude sa to chcieť akceptovať, použijú, je to nevykonateľné. Slovenská republika, nevykonateľný pojem. To je veľmi vážna vec. Ale že veľmi vážna vec.
No, ďalej ideme, lebo tento nález sa venuje, vždy aj v nálezoch alebo v rozhodnutiach, ktoré sa venujú úplne inej právnej otázke, nájdete odpovede aj na vaše otázky, pretože to právo je pospájané teda v jednotlivých súvislostiach. Takže v referende podľa tohto nálezu, ktorý som vravela US 4295, sa hovorí, ten predchádzajúci bolo inom. Čiže ale tento hovorí o tom, čiže viacej názorov je tu, aj ústavných. A tento hovorí, že v referende nemožno priamo na základe výsledku hlasovania zmeniť ústavu. Prijatie návrhu v referende má ústavnú relevanciu v tom zmysle, že ním občania zúčastnení na hlasovaní udelia priamo parlamentu príkaz, aby v súlade s návrhom prijatým v referende zmenil časť ústavy, ktorá bola predmetom vyhláseného referenda. Aha, takže toto je o tom, že v podstate vy viete v referende nakladať s tou otázkou zmeny ústavy, ale musí to znova ísť cez ten parlament. No tak aspoň tak. Ústava však neobsahuje ustanovenia umožňujúce občanom, aby hlasovali priamo o formulácii navrhovanej zmeny ústavy, jasné. Determinujúcim, ale v konečnom dôsledku teda viete aj na základe tohto nálezu zmeniť aj ústavu. Determinujúcim znakom obligatórneho referenda je povinnosť štátneho orgánu predložiť na rozhodnutie občan nie iniciátor referenda presne definované otázky na súd do štátneho záväzku s inými štátmi alebo o vystúpenie z tohto záväzku. Tu sa pristavím v inej súvislosti. Mnohí sa ma pýtate, a bude to zaujímavá otázka, raz pozrieť, nemám naozaj teraz na to čas, vystúpenie, respektíve rozdelenia Československa na Československo, ktoré sa udialo bez referenda. A ja som si už k tomu nejaké veci pozerala. Je to tak vážne. Je to vážne a ak Slovensko by vystúpilo, teda sa rozhodlo bez referenda, to teda malo byť, tak potom je to celé postavené, obidva štáty sú postavené na vode. No, je to možná téma, ale... Pani Kraníková, zle vás počuť. Teraz je ma lepšie? Áno. Dobre, no tak počkajte, a teraz je to lepšie, alebo teraz? Teraz to bolo dobre. Teraz. A teraz? Je to slabšie? Teraz je to výborné. No, tak ideme tak, ako je to výborné. Takže toto je ale spôsob teda obligatórneho referenda, keď teda štát sa obráti na občanov a on im zadá otázky. A sme teda pri tejto ústave. No a hovorím, je veľmi zaujímavá téma rozdelenia Československa, či tam bolo alebo nebolo potrebné referendum. A tak tejto téme raz dostaneme. No, poďme ďalej. Pri potvrdzovaní ústavného zákona občania uvažujú medzi kladnou a zápornou odpoveďou a tým rozhodujú, či z ich vôle vzniknú právne účinky predchádzajúceho hlasovania Národnej rady o ústavnom zákone. Ústava teda vyslovne vytvára právny základ pre rozhodovanie občanov o prijatí ústavného zákona. Fakultatívne referendum sa môže konať na základe článku, ja neopakujem sa v čítaní, lebo ono sa isté veci opakujú v jednotlivých rozhodnutiach, takže aj keď sme sa už k tomu fakultatívnemu, už som aj to čítala, ale sme v inom kontexte. Fakultatívne rozhodnutie sa môže konať na základe článku 93 odsek 2 ústavy o iných dôležitých otázkach verejného záujmu. Tu treba opätovne pripomenúť, že otázka dôležitého verejného záujmu sa rieši aj v článku 93 odsek 3 a to formou zákazu. Tak. To je ten zákaz, ktorý sa týka otázky ľudských práv a daňových otázok, že nemôžu ich občania meniť v referende. Napriek svojej kvalite predmetom referenda nemôžu byť teda základné práva a slobody, dane, odvody a štátny rozpočet. Občania v referende podľa článku 93 odsek 2 ústavy môžu priamo uplatniť svoju vôľu, ktorá smeruje k zmene alebo k doplneniu ústavy. Takže, zoberme si to. Podľa článku 93 odsek 2 môžeme zmeniť ústavu. Ale podľa odseku 3 nemôžeme zmeniť základné práva, nemôžeme rozhodovať aj tam meniť základné práva a daňové otázky. To je úplne na hlavu postavené, pretože v tej ústave vieme si dať teda aj tieto otázky a budú mať ešte väčšiu právnu sílu, než len v zákone, ak by sme ich v referende zmenili. Preto som vravela aj na začiatku tej relácie, že tá ústava, v tomto ju nehodnotím dobre. No, ideme ďalej. Otázka, ktorá vôbec nie je predmetom verejného záujmu alebo nemá povahu dôležitej otázky verejného záujmu, nemôže byť predmetom referenda. Garantom splnenia tejto podmienky je prezident, ktorý preskúma, či petícia občanov svojím obsahom zodpovedá ústave a osobitnému zákonu a či má predpísané náležitosti. No a sme tu. Čiže
predpísané formálne náležitosti, áno. Podpisy, či sú práve, nepráve, samozrejme, to je prvá základná podmienka. Ak ale je tam pochybnosť, že nie sú práve, je tam kogentná povinnosť, to sme si všetko rozoberali v prvej časti relácie. Kancelária prezidenta musí oznámiť tieto skutočnosti nasvedčujúce tomu, že došlo k páchaniu trestnému činu. Falšovania podpisov musí to oznámiť príslušným orgánom. Ak to neurobí, ďalej o nepravosti podpisov nerozpráva. A ďalej prezident neskúma to, či je otázka vykonateľná, pretože samozrejme, že predmetom referenda znova nebudeme klásť otázku o schodoch do neba, ale reálna otázka, keď je položená, čo zase táto otázka reálna je, tak on nebude skúmať jej nevykonateľnosť, ale on skúma iba to, že či ide o dôležitú otázku verejného záujmu. A tá otázka je dôležitá. Tak ako som vravela počas celej relácie, že je to otázka bezpečnosti štátu a týka sa aj našho vrecka. Lebo má to aj na túto sféru vplyv. A poďalšie, občania, je dôležitou otázkou, aby občania rozhodli, s kým sa chceme priateliť, s kým sa nechceme priateliť, ako mu nechceme dávať sankcie, ako mu chceme dávať sankcie, pretože je to vôľa občanov. Je to o nich, je to o nás. No, ideme ďalej. Fakultatívne referendum sa musí konať, ak v súlade s podmienkami uvedenými v článku 95 ústavy uznesie sa Národná rada Slovenskej republiky, ak o to petíciou požiada aspoň 350 000 občanov a ústava nezužuje okruh dôležitých otázok verejného záujmu článkom 93 odsek 3, čo teda nie je tento prípad. Národná rada Slovenskej republiky má povinnosť iniciovať referendum, ak sa splnia podmienky článku 93 odsek 1 ústavy, ale to je asi iná otázka. To je otázka. Referendum sa potvrdí ústavný zákon o vstupe do štátneho zväzku alebo o vystúpení z tohto zväzku. No, ten telefón je tak maličký. Dobre, čiže ešte raz opakujem. Národná rada má povinnosť iniciovať referendum, ak sa splnia podmienky článku 93 odsek 1 ústavy, ale to nie je náš prípad, to je prípad ten, že sa rozhoduje, má potvrdiť ústavný zákon o vstupe do štátneho zväzku s inými štátmi alebo o vystúpení z toho zväzku. Čo je teda otázka už potom aj rozdelenia Československa. Ideme ďalej. Národná rada Slovenskej republiky má povinnosť, to sme čítali, ideme ďalej. Prvé 3 otázky referenda iniciované Národnou radou Slovenskej republiky a vyhlásené rozhodnutím prezidenta Slovenskej republiky číslo 76/97 sú legitímne. Tu sa rieši vlastne konkrétny prípad, lebo sú dôležité a týkajú sa verejného záujmu, pričom ich nevylučuje článok 93 odsek 3 ústavy. No a toto si môžeme dať aj aplikovať na tento prípad protiruských sankcií, presne túto vetu. Ďalej ideme. Národná rada Slovenskej republiky pri prijímaní uznesenia o vyhlásení referenda nie je obmedzená inými ustanoveniami ústavy. Pekné. Ústava výslovne nevylučuje možnosť prijatia uznesenia Národnej rady o vyhlásení takého referenda, v ktorom občania odpovedia na otázku, či sú za alebo sú proti zmene niektorého článku ústavy. To je zase iná otázka. Rovnako aj občania petíciou majú možnosť požiadať prezidenta o vyhlásenie referenda podľa článku 93 odsek 2 ústavy, čo je tento prípad. V oboch prípadoch, ak sú splnené podmienky, ktoré preskúmava prezident, referendum vyhlási. No a podmienkou, ktorú preskúmava prezident, určite nie je to, že on bude dopredu prejudikovať vykonateľnosť rozhodnutia, pretože on, ak mal tomuto výhrady, tak tu je potom od toho ústavný súd a nie prezident. Ďalej to ústavný súd hovorí vo svojom náleze US 42/95, to je ten, o ktorom si hovoríme, vyslovil názor, že v teoretickej polohe je referendum určitou poistkou občana voči parlamentu, aby si v zásadných otázkach nechal poradiť od občanov, alebo aby občania v referende hlasovaním zobrali na seba zodpovednosť, ktorú parlament nechce, nemôže, nevie alebo nedokáže uniesť. Tým vlastne sa dokazuje, že občan môže za istých okolností vystupovať aj ako nositeľ zákonodárnej moci. Ústava Slovenskej republiky nezakazuje zmenu ustanovení ústavy vo fakultatívnom referende. To je ten typ, ktorom hovoríme. Výkladom ústavy nemožno odvodiť opak na základe tvrdenia navrhovateľa, ktorý vznesol požiadavku, aby sa táto možnosť poprela. No a túto vetu tiež odporúčam SHOčku.
výkladom ústavy nemožno odvodiť opak na základe tvrdenia Pellegriniho, ktorý zniesol teda požiadavku, aby sa samozrejme, že toto si budú musieť nakvalifikovať na ten daný prípad, kde vlastne on vyjadril vopred, bez toho, aby dal vec na ústavný súd, vyjadril vopred, prejudikoval nevykonateľnosť toho referenda. No, ideme ďalej, referendové otázky. Ideme ďalej. Navrhovateľ požiadal ústavný súd, aby na základe výkladu o možnosti zmeniť ústavu referendum preskúmal rozhodnutie prezidenta Slovenskej republiky číslo 76 z roku 97 o vyhlásení referenda. Hovorím, aj keď to nie je daný prípad, je z neho možné vybrať určité myšlienky a určité právne veci, ktoré použil ústavný súd, pretože on vlastne rozoberá komplet otázku a tým pádom sa dotýka aj otázky z pohľadu, ktorú riešime momentálne my. Ústavný súd je nezávislým súdnym orgánom ochrany ústavnosti a predmetom, dodržiavanie zákonov, ktoré je predmetom ochrany zákonnosti, nepatrí do právomoci ústavného súdu. Ešte raz. Ústavný súd je nezávislým súdnym orgánom ochrany ústavnosti. Dodržiavanie zákonov, ktoré je predmetom ochrany zákonnosti, nepatrí do právomoci ústavného súdu. No, ideme ďalej. V konaní o návrhu na výklad, ináč, ono to súvisí s tým, táto veta, kde aj veľakrát, keď ste sa stretli s tým, že bol vám ústavná stiažnosť odmietnutá, ústavný súd hovorí, že vlastne on nepreskúmava zákonnosť ako takú v konaniach, on preskúmava iba ústavnosť, to znamená, či ústavné práva neboli porušené. Je to ťažko uchopiteľné pre bežného človeka, pretože ľuďom sa ústavnosť a zákonnosť spája, aj keď z úzkeho výkladu to nie je to isté. Čiže ústavný súd hovorí, že on vtedy preskúmava napadnuté rozhodnutia súdov, ak bolo porušené ústavné právo, nie ak samotné rozhodnutie bolo nezákonné, kde pri každom nezákonnom rozhodnutí, ale podľa mňa je porušené aj ústavné právo. No je to na úplne akademickú, no to je otázka do akademickej obce, nie na túto reláciu, do akademickej právnickej obce, pretože rozlišovať nezákonnosť a protiústavnosť je proste otočenie veci znova z nohy na hlavu. No ale je to tu nás zakomponované v tom náleze. Ideme ďalej, alebo v tom rozhodnutí. S prihľadnutím na túto osobitnú ojedinelosť ústavný súd vzal do úvahy aj ustanovenie 2 odsek 3 zákona 564 z roku 92, že v prípade, že predmet referenda je obsiahlejší a otázka predložená na referendum potrebuje bližšie vysvetlenie, uvedie sa toto v prílohe otázky. Príloha otázky je súčasťou oznámenia podľa odseku 2. Takže ešte k otázke môže byť aj príloha v referendovej otázke. No a tu pozerám, koľko hodín, aby sme stíhali. Tu sa ďalej vysvetľuje už tá referendová otázka samotná, kde bola položená, že súhlasíte, aby prezidenta Slovenskej republiky volili občania Slovenskej republiky podľa priloženého návrhu ústavného zákona priamo. Podľa ústavného súdu táto otázka je otázkou, na ktorú možno odpovedať áno alebo nie. Čiže sú teda typy otázok, na ktoré sa potom odpovedá áno alebo nie. To je taký základ, samozrejme to ďalej pokračuje, ale to je taký ten základ, ktorý som považovala za potrebné prečítať k tejto dnešnej relácii a k problematike, ktorá sa týkala zmarenia referenda prezidentom, kde to teraz zhrniem, že prezident v prvom rade, aj keď, ako vravel pán Švec, ja som nečítala oficiálne stanovisko prezidenta, nenamietal tam otázku nepravosti podpisov, ale verejne s ňou vyšiel, čo považujem za taký lacný právne sa tomu povie, a to je trestný čin, uvádzanie do omylu, to je poškodzovanie práv iného. Skutková podstata trestného činu, teraz vám tiež číslo z toho nepoviem, otvorím to. Je to ináč veľmi vážne ustanovenie, ktoré je tiež použiteľné aj na rôzne prípady, keď vás štát klame, uvádza rôzne účelovo nepravdivé informácie aj do rozhodnutí, pretože rozhodnutie orgánov verejnej moci, vrátane súdov sú verejnými listinami. Takže písanie lži a klamstva v verejných listinách je naozaj trestný čin a je to potom zneužívanie právomoci verejného činiteľa
ohýbanie práva, marenie spravodlivosti a tak ďalej. Ale samotné to aj, čo vyhlásil Pellegrini s tými nepravosťou podpisov a vyhlásil to verejne, ja by som to naozaj dala na trestný čin, paragraf 239 trestného zákona, poškodzovanie nech si to otvorím, poškodzovanie cudzích práv, paragraf 375, opravujem sa, aj okuliare mám, aj tak nevidím na obrazovku, sa mi to tam vlieva, lebo strašne veľa okien mám otvorených, takže poškodzovanie cudzích práv. Paragraf 375 odsek 1 trestného zákona. Kto inému spôsobí vážnu újmu na právach tým, že uvedie niekoho do omylu alebo využije niečí omyl. A uvedením na právach tým, že vážnu újmu na právach tým, že klame občanov ako účastníkov referenda. To sú veľmi a tým pádom zasahuje do ich práva podľa ústavy, podľa článku 93 odsek 2. Čiže tak sa to právne prepája, že Pellegrini vlastne uviedol občanov do omylu a tým im spôsobil vážnu újmu na práva podľa článku 93 odsek 2 ústavy, kde im vlastne odňal možnosť využiť teraz svoje ústavné právo rozhodovať o dôležitých verejných otázkach formou referenda. Právne sú to skutočne veľmi vážne veci, čo sa u nás dejú, len samozrejme laik si to neuvedomuje a hlasy, ako je ten môj, sa do mainstreamu nedostanú, naopak sú označované za konšpirácie a podobne, ale nerobím nič iné, ani v tejto relácii, iba interpretujem zákon. A ešte si ho dokonca aj koreluje ten môj názor aj s týmito ústavnými výkladmi. Čiže Pellegrini tu zneužil svoju právomoc, občanov oklamal, že podpisy sú nepravé, pretože ak totižto zákon trestný poriadok v paragrafe 3 odsek 2, čo sme už vravili aj v prvej časti relácie, a vám to aj vo svojom článku, hovorí, že orgány verejnej moci sú povinné okamžite bez zbytočného odkladu oznámiť skutočnosti, ktoré signalizujú trestnú činnosť. Takže ak tu mali byť sfalšované podpisy, kancelária to bola povinná okamžite oznámiť a Pellegrini povedal, že on nemá na to, že kancelária nemá možnosť ako zistiť nepravosť podpisu. Tak ty, Pellegrini, nezistili nič. Ty len máš podľa toho, čo hovoríš, vážne indície, tak ich oznám policii. A ďalej nechaj pracovať policiu a ona už má nástroje, ako overí pravosť a nepravosť podpisov. Takže to sú skutočne podlé hry s ľuďmi, podlé hry s občanmi a s ich ústavnými právami a preto znova zopakujem, ak sa nezmení politická situácia, ak ľudia do parlamentu nedostanú inú skladbu, iné zloženie svojich zástupcov a ostane to takto, že len sa tí, čo sú teraz, vymenia v poradí a bude to zle. Bude to zle a pôjde to týmto smerom. Takže a znova opakujem myšlenku, pokiaľ nebude Harabín na hrade, celé sa to zrúti. Pretože bude toto, čo urobil Pellegrini teraz. On už bude iba uberať ďalej ústavné práva občanov. Už ich bude len uberať. A dokonca my ani nevieme, čo je to občan Slovenskej republiky, lebo nevieme, čo je to Slovenská republika. Celé zle. Dobre. Ale bude dobre, keď sa lebo voľby sa blížia, každým dňom, aj zajtra sme k ním bližšie. Určite sa k týmto otázkam dostaneme. Takže, keďže náš čas na dneska bol už vyhradený na 2 hodinky som dala dnes, pretože takto to vyšlo a na budúce budeme pokračovať, buď v zaujímavej inej téme, alebo v tomto, alebo si dáme nejaké právne okienko. Takže to uvidíme, lebo tých tém je tak veľa, že aj keď si niečo naplánujem, že do čoho sa chcem pustiť, tak jednoducho sa nedá, lebo potom príde Pellegrini, svoj prezident, a vám povie, že vy, keď ste raz splnomocnili mňa, už nemáte právo čo do toho hovoriť. No, takže tak to nie. Pán Pellegrini, víťaz prezidentských volieb, že sa nehanbí ten chlap. Fuj. Že sa nehanbí takto vyhrať podlo. Fuj. No dobre, nech sa o ňom ďalej nebavíme. Prajem krásny víkend všetkým poslucháčom, všetkým priateľom. Byť, že slnečný. No a počujeme sa na budúci týždeň. Všetko dobré vám prajem.
Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.